spovieť. Prajem všetkým pekný, zatiaľ slnečný deň, Vežišina Marii. Vydrží. Dovolte, vážený pán viceprimátor, vážení kolegovia, poslanci, pracovníci mestského úradu, verejnosť, dovolte, aby som vás privítal na, pokiaľ sa nemýlim, 6. tohtoročnom mestskom zastupiteľstve. Dnešného rokovania sa zatiaľ zúčastňuje 16 poslancov, dvaja sú ospravedlnení, jedna pani poslankyňa povedala, že príde trošku neskôr. Ak dovolíte, prečítal by som návrh programu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva tak, ako bol vyvesený na úradnej tabuli, s tým, že došlo k jednej zmene, bude jeden bod vypustený. Takže prvý bod, otvorenie voľba pracovných komisií, druhý, kontrola plnenia prijatých uznesení mestského zastupiteľstva, tretí bod, záznam z vykonanej kontroly mestského športového klubu spoločnosti s ručením obmedzeným žiadom dronom, štvrtý bod, informácia o plnení rozpočtu mesta, piatý bod, správa o výchovnom vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienka v školskom roku 2014-2015 v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta žiadom dronom, 6. bod, všeobecne záväzné nariadenie, ktoré sa mení a doplňa VZN číslo 4/2008, zápis na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách. 7. bod, všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa mení všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2012 o sociálnych službách, zmení VZN číslo 13/2012 a 1/2014 o novej sociálnej službe komunitné centrum. 8. bod, komunitný plán mesta žiada dronom v rámci programu ROMEK programy Rady Európy. 9. bod bude správa o činnosti futbalového klubu Pohronie žiada dronom do Lažďania spoločnosti s ružením obmedzeným za rok 2014. Bčko sa vypúšťa, to znamená správa o činnosti Jemeška občianskeho združenia. 10. bod, informácia o činnosti Mestského kultúrneho centra za prvý pol rok 2015. 11. informácia o projektoch. 12. správa o stave verejného osvetlenia, varovného informačného systému a detských ihrisk v meste. 13. informácia o stave rozkopávok na území mesta. 14. správa o stave zelene v meste. 15. interpelácia poslancov. 16. rôzne podnety a pripomienky občanov mesta. Diskusia po a majetkovo-právne vzťahy. 17. bod záver. Má niekto z poslancov pripomienky alebo návrhy programu dnešného zasadnutia? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za takto navrhnutý program rokovania zastupiteľstva. Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa. Môžem konštatovať, že program bol schválený 100% vlastných prítomných poslancov. Vážení poslanci, predkladám vám návrh na obsadenie návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Emila Vozára, pani poslankyňu Hajdoniovú a pána poslanca Rybárskeho. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Ďakujem. Vážení kolegovia, predkladám vám návrh na obsadenie funkcie overovateľov. Zápisu za overovateľov na zápisu navrhujem pána poslanca Naďa a pána poslanca Michala Žurava. Má niekto iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Zároveň vám predkladám návrh na obsadenie funkcie zapisovateľa za zapisovateľku návrhu Lucii Zaďkovú. To je za predložený návrh.
Ďakujem. Prešli by sme teraz, keďže sme si schválili všetky tie procedurálne náležitosti, prešli by sme jednotlivým bodom rokovania. Poprosím pán kontrolórku, kontrolórku plnenia piatým uznesením. Ďakujem, pán primátor. Vážené pani poslanci, vážené pani poslankyne. Uznesenie číslo 67, 61, 63 a 70 sú splnené. Uznesenie číslo 70 v bode 2b, ktoré sa týka bezodplatného prevedenia vybudovaných spevnených plov a brodísk na kúpalisku do majetku mesta, je predmetom dnešného rokovania v bode 16 majetkovo-právne vzťahy. Uznesením číslo 73 Mestské zastupiteľstvo schválilo koncesnú zmluvu na modernizáciu, prevádzku, údržbu a opravu sústavy verejného osvetlenia a prijatie úveru technickými službami spoločnosť CRO na úhradu nákladov spojených s projektom. V bode D Mestské zastupiteľstvo schválilo podanie žiadosti o vstup do finančného programu Európskej banky pre obnovu a rozvoj za účelom získania finančného grantu, a to finančná podpora energetickej efektívnosti samospráv na Slovensku. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 76 Mestské zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na druhý pol rok 2015. Uznesenie je v riešení. Uznesenie číslo 77 Mestské zastupiteľstvo schválilo druhú zmenu rozpočtu mesta žiadna dronom na rok 2015 v zmysle predloženého návrhu. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 83 Mestské zastupiteľstvo schválilo VZN, ktorým sa mení VZN číslo 3/2011 zásady hospodárania a nakladania s majetkom mesta. Uznesenie je splnené. Ďalej Mestské zastupiteľstvo schválilo uznesenie číslo 74 uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktoré spočíva v povinnosti budúceho povinného, to jest závodu ZSNP, akciová spoločnosť, trtivieť výstavbu a uloženie a užívanie horúcovodnej prípojky, vrátanie jej ochranného pásma na pozemkov v katastrálnom území Vieska. Vecné bremeno sa zriaduje v prospech mesta, uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 84 Mestské zastupiteľstvo schválilo predaj pozemku pod garážou. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 87 Mestské zastupiteľstvo schválilo uzatvorenie dodatku zmluve o budúcej zmluve o zriadení bezodplatného vecného bremena, ktoré spočíva v povinnosti budúceho povinného, to je z firmy MV Gastro SRO. Vecné bremeno sa zriaduje v prospech mesta, uznesenie riešení na pozemkovom oddelení. Ďalej uznesením číslo 88 Mestské zastupiteľstvo schválilo zriadenie odplatného časovo neobmedzeného vecného bremena, ktoré spočíva v povinnosti povinného z vecného bremena, to je z mesta. Vecné bremeno sa zriaduje v prospech tretej osoby ako oprávneného z vecného bremena, to je Stredoslovenská energetika, distribúcia, akciová spoločnosť Žilina. Odplata za zriadenie vecného bremena zaplatí národná diaľničná spoločnosť. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 89 Mestské zastupiteľstvo schválilo zámer predaja pozemkov z dôvodu hodný osobitného zreteľa majetkovo-právne vysporiadanie pozemkov nachádzajúcich sa v povodí vodných tokov pod vodným tokom a v ich ochrannom pásme pre Slovenský vodohospodársky podnik na základe znaleckého posudku. Uznesenie je v riešení. Uznesením číslo 90 Mestské zastupiteľstvo súhlasilo s zabezpečením záväzku voči štátnemu fondu rozvoja bývania formou záložného práva k nehnuteľnosti. Toto uznesenie je doplnením uznesenia 141 z roku 2014 v bode F. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 92 Mestské zastupiteľstvo schválilo prenájom pozemku z dôvodu vybudovania ďalších parkovacích miest pre bytové spoločenstvo domu číslo 301 so sídlom na ulici Hutníkov. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 93 Mestské zastupiteľstvo schválilo zmenu vo funkcii člena tajomníka normotvornej komisie. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 94 Mestské zastupiteľstvo zriadilo komisiu na riešenie sťažnosti na primátora, poslanca Mestského zastupiteľstva a hlavného kontrolóra v zložení, ako je uvedené v uznesení. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 95 Mestské zastupiteľstvo schválilo v bode A projektový zámer dokončenia následného prevádzkovania zimného štadióna spolupráce so spoločnosťou Sport Trend SRO za podmienok, ktoré sú uvedené v uznesení a v bode B Mestské zastupiteľstvo schválilo prenájom pozemkov pre danú firmu formou uzatvorenia dodatku k nájomnej zmluve. Uznesenie je v riešení.
Uznesenie číslo 96 mestské zastupiteľstvo schválilo magistra Norberta Naďa do funkcie predsedu Komisie pre šport a mládež pri mestskom zastupiteľstve. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 97 mestské zastupiteľstvo schválilo tretiu zmenu rozpočtu mesta na rok 2015. Uznesenie je splnené. Uznesením číslo 98 mestské zastupiteľstvo súhlasilo, aby primátor mesta uzatvoril s ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky dohodu o splátkach alebo dohodu o odklade plnenia z dôvodu udelenia korekcie ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoju vidieka Slovenskej republiky v rámci realizácie projektu rekonštrukcia a modernizácia základnej školy na ulici Mara Štefánika. Uznesenie je v riešení. Uznesenie číslo 99 mestské zastupiteľstvo schválilo zvýšenie základného imania obchodnej spoločnosti technické služby SRO o sumu 60 000 eur, a to peňažným vkladom spoločníka mesta Žiarna Drónom. Uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 85, 86 a 91 neboli prijaté mestským zastupiteľstvom. Toľko splnenia uznesení. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu, dávam slovo Národovej komisii. Ten, kto vie čítať. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o plnení uznesení mestského zastupiteľstva Žiary nad Hronom s termínom plnenia ku dňu 24.9.2015. Ďakujem, dohodli sa. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Žena vyberala. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme bodu číslo 3. Záznam z vykonanej kontroly Mestského športového klubu v spoločnosti s rušením obmedzení Žiar nad Hronom. Postane pani kontrolórka, ktorý to je materiál. Ďakujem. Tak, kontrola v Mestskom športovom klube bola vykonaná v období júla a august za prítomnosti pána Tomčanyho, konateľa spoločnosti, a inžinierky Kataríny Drienkovej, účtovníčky Mestského športového klubu. Predmetom vykonanej kontroly boli poskytnuté finančné prostriedky mesta, zmluvy o reklame a darovacie zmluvy, výpisy z účtu, došlé faktúry, odoslané faktúry, pokladničné doklady a uzavreté dohody a zmluvy na trénerskú činnosť a administratívne práce v rámci klubov. Jednotlivé poskytnuté finančné prostriedky, ktoré boli z mesta, som sa snažila dosť prehľadne vám zaznamenať. V tom materiáli boli vo výške 117 000 eur. A z grantového systému mesta boli poskytnuté finančné prostriedky vo výške 1 000 eur. Ďalej sú v tejto správe uvedené na strane 3 všetky jednotlivé zmluvy o reklame a darovacie zmluvy, ktoré má uzavreté Mestský športový klub s príslušnými príslušnými jednotlivými firmami, ktoré napĺňajú vlastne príjmy Mestského športového klubu. Ďalej sú tam výpisy z účtu. Mestský športový klub používa dva účty. Jeden účet, kde chodia tieto jednotlivé príjmy na základe tých darovacích zmluv a zmluv o reklame, a potom je to ďalší účet, na ktorý sa platia členské a klubové príspevky. Snažila som sa vypísať tam jednotlivé príjmy, ako chodili na základe jednotlivých zmluv a dohôd. Ďalej sú došlé faktúry, ktoré som všetky zaznamenala, s tým, že v prehľade vidíte jednotlivé platby za rok 2014, ktorý Mestský športový klub zaplatil. Zamerala som sa hlavne na kontrolu, či všetky tie jednotlivé faktúry, ktoré boli prináležia jednotlivým klubom, a či boli zaplatené tak, aj či originály a doklady sú príslušné k tomu. Myslím si, že z toho materiálu je to dosť prehľadne vidieť z tých došlých faktúr. Ďalej som sa potom zamerala na pokladňu. V pokladni som jednak sledovala cestovné náhrady, vyplácanie trénerov, jednotlivých sústredení, nezistila som tam tiež žiadne nedostatky. A vlastne posledným bodom toho materiálu sú potom jednotlivé dohody, ktoré sú uzavreté s trénermi basketbalového, plaveckého klubu a volejbalového klubu. Tie jednotlivé platby vidíte v tých došlých faktúrach. Boli tiež odkontrolované, takže vlastne neboli
pri kontrole mestského športového klubu zistené žiadne nedostatky. Všetky náležitosti boli v súlade aj s hospodárskou smernicou a organizačným poriadkom mestského športového klubu. Toľko, ak máte nejaké otázky. Ďakujem. Do rozpravy sa hlási, otváram rozpravu, pani poslankyňa Biesová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja len také nejaké, neviem, či vôbec to patrí sem, ale ak bude vedieť pani kontrolka, spovede, budem rada. Predpokladám, že termín vykonanej kontroly je len omylom uvedené rok 2014. Ježiš, Dobre. Ďalšia. Chcela som sa opýtať, v závere materiálu je uvedené tréneri len basketbalového klubu, teda zmluvy o trénerské činnosti basketbalového, volejbalového a plaveckého klubu. Ostatní tréneri nemajú zmluvy. Nie sú platení. Nie sú platení. Áno, dobre, ďakujem. A potom som sa chcela opýtať tam v poslednom, tiež v tej tabulke uvedené, že sú platení za tréningovú jednotku. Neviem teda, či to patrí kontrolke, ale to vysvetlí niekto druhý. Čo to je tréningová jednotka, by som chcela vedieť. Hodina tréningu. Tréning vlastne, hej, tréning a tam je určitá suma hospodárskej smernice. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Nar. Ďakujem za slovo, pán primátor. Chcem informovať kolegov poslancov, že Komisia športu a vláde, že ako kompetentný orgán tento materiál dôkladne preštudovala, prekonzultovala, odkomunikovala a jej uznesením odporúča mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie záznam z vykonanej kontroly. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Vozar. Ja som rád, že kontrola sa uskutočnila, že skončila a čo som ešte radšej, že vyvrátila všetky pochybnosti o nehospodárnom nakladaní s prostriedkami finančnými v MŠK. A ja si myslím, že za týmto všetkým by sme mali urobiť hrubú čiaru a nestále nepodozrievať, že ako sa hospodári na MŠK. Som veľmi rád, že kontrola dopadla dobre. Ďakujem. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlasí do rozpravy, končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Tak teraz sa vyhlasím. Jozef, už som skončil rozpravu. Nech sa páči, pán Tomčaník. Ďakujem, pán primátor, že si mi umožnil ešte k tomuto sa vyjadriť. Ja chcem toto cestou samozrejme poďakovať hlavnej kontrolérke mesta pani Vincentovej za solidnú prácu, ktorá vykonala. A chcem len to isté povedať, čo povedal pán kolega Vozár, že tie, myslím si, ľudské možná reči, ktoré boli okolo mestského športového klubu, sa vyvrátili a mestský športový klub pracuje a bude pracovať naďalej transparentne a bude sa zviditeľnou. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem. Teraz skončím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 3. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie záznam z vykonanej kontroly Mestského športového klubu spoločnosť s ručením obmedzeným Žiar nad Hronom. Ďakujem. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme bodu číslo 4, informácia o plnení rozpočtu mesta. Nech sa páči, hlavný ekonom mesta, pán Majerník. Ďakujem za slovo. Dobrý deň. Vážené mestské zastupiteľstvo, vážený pán primátor, predkladám vám materiál informácie o plnení rozpočtu mesta Žiar nad Hronom k 31.7.2015. Schválený rozpočet je v zmysle zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Rozpočet členený bežný kapitálový a finančné operácie je plnený v súlade so schváleným rozpočtom a s následnými zmenami. Príjmy bežného rozpočtu boli na úrovni 7 330 596 eur, čo predstavuje plnenie 66%.
a výdavky bežného rozpočtu boli na úrovni 5 945 793 eur. Vývoj rozpočtu sa ukazuje ako pozitívny, zvlášť by som chcel možno upozorniť na administratívne poplatky, kde už príjmy sme naplnili 31.7. na 100%. Výdavky sú schválené v súlade a plnené v súlade so schváleným rozpočtom. Plnenie zase s investičnými zámermi mesta. Zatiaľ toľko k tomu, prípade vašich otázok, ak sa páči. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Biesová. Ďakujem za slovo. Ja by som chcela vám povedať, že tento materiál bol prejednaný v ekonomickej komisii a komisia doporučuje poslancom mestského zastupiteľstva materiál schváliť. Zároveň by som chcela poďakovať ekonomickému odboru na meste, že teda venuje veľkú pozornosť ako príjmom, tak aj výdavkom a že teda v rozpočte zatiaľ ideme podľa schváleného, respektíve upraveného rozpočtu, teda nemáme nejaké deficity buď na jednej alebo na druhej strane. Ešte by som sa ale chcela opýtať jednu vec, čo sa týka príjmov a výdavkov za odpadové hospodárstvo, len na mechanizmus, ako to prebieha, pretože výber príjmov máme nižší, ako sme, ten je zhruba na úrovni 381 tisíc a výdavky na odpadové hospodárstvo máme okolo 538 tisíc, predpokladám, že to je odvod pre spoločnosť tej pusté. Chcela by som len vedieť, ako je nastavený mechanizmus. Viem, že výber daní je rozdelený do dvoch položiek, ale či táto položka výdavková je tiež nejakým plánom predávkovým, alebo to je v dvoch splátkach jednej. To by som len chcela. Všetko ďakujem. Príjem je v súlade so schváleným všeobecným záväzným nariadením o miestnych daniach a miestnom poplatku, čiže tak, ako správne si povedala, v dvoch splátkach, druhá je do 30. septembra, takže ten príjem bude naplnený tak, ako je naplánovaný. Čo sa týka výdavkov, tam sú mesačné úhrady, čiže preto aj ten predstih oproti príjmom, alebo nesúlad s príjmami. Mesačné splátky sú cirka 60 tisíc eur. Ďakujem. Pán poslanec Vozár. Ja v rozpočtu ako takému nemám nič. Chcem sa len spýtať na použitie rezervného fondu. K 1.1.2015 sme mali na rezervnom fonde 2 milióny 300 tisíc. Schválili sme použitie okolo 2 milióny 50 tisíc a chcem sa spýtať, na čo boli tie prostriedky v tomto roku použité, ak vieš povedať, aspoň hrubo. Ako rezervný fond je v súlade samozrejme so schváleným rozpočtom je možné použiť na krytie kapitálových výdavkov a na finančné operácie. V súlade s týmto záväzným alebo zákonným opatrením rezervný fond použitý na úhradu splátok úveru, časť alebo väčšia časť bola použitá zatiaľ na úhradu alebo spolufinancovanie centra zhodnocovania odpadov v výške 800 tisíc eur. V súčasnosti z rezervného fondu sme čerpali 1 023 000. Ďakujem. Ešte nás čakajú niektoré výdavky centra zhodnocovania odpadu, čaká nás oddychová zóna, etapa, tam sa bude čerpať, pokiaľ viem. Áno, 190 tisíc. To, potom, 60 tisíc ešte nemáme vysporiadané parkoviska, ktoré boli schválené na minulom mestskom zastupiteľstve a 60 tisíc zase bol vklad do technických služieb. Čo sa týka ešte pre informáciu, z kapitálového rozpočtu bolo schválené aj projektová dokumentácia budovy tejto a plavárne. Zatiaľ sme túto akciu pozastavili z toho dôvodu, že nie je isté, že budú vôbec výzvy na takéto budovy, čiže nechceme skorej. Keď dostaneme tú informáciu, neviem, že musí byť výzva, ale musíme mať minimálne informáciu, že sa takáto výzva pripravuje a bude pasovať aj na nás, aby sme zbytočne nevypustili 150 či 40 eur. Takže to je len pre informáciu, že zatiaľ do toho nejdeme.
môže sa do konca roka sa ešte môže zmeniť. Zatiaľ je taký stav. Mesto je v dobrej finančnej kondícii, takže peniaze mesto má účte, ako hovoríme o cash flow, má. Ty stále zdychá, že nemá. Tak na to je ekonom, aby stále zdychá, že nemá. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlasí do rozpravy, končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 4. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o plnení rozpočtu mesta Žiarna Hronom 31.7.2015. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem pánovi ekonomovi. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme k bodu číslo 5. Správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienka v školskom roku 2014-2015 v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žiar nad Hronom. Nech sa páči, pani Dobrý Lanova. Deň, vážený pán primátor, vážený pán poslanci. Každoročne predkladáme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti za predchádzajúci školský rok. Riaditeľ túto správu predkladá vlastne po jej prerokovaní v pedagogickej rade a rade školy zriadovateľovi na schválenie. Táto správa je veľmi obsiahla, preto vám ju dávame vždy na CD-čkách. Správa sa vypracovala v zmysle metodického usmernenia 10 a vyhlášky číslo 9 z roku 2006. Tieto vlastne metodické usmernenia a vyhláška vymedzuje časový rámec, rozsah informácií, ktoré sú potrebné vlastne správe zverejniť. Máme tu aj nových poslancov, vy vlastne, ktorí ste starí, viete, aký je to materiál, čo obsahuje pre nových poslancov. Ja by som odporúčala to dôsledne si pozrieť, lebo sú tam zaujímavé informácie o počte žiakov pedagogických, nepedagogických, o finančných prostriedkoch. Ja som veľmi pyšná a chcem sa poďakovať touto cestou riaditeľom školy, ako aj pedagogických zamestnancov, pretože tam máme aj výsledky našich žiakov, ktoré sú na celoslovenskej úrovni. To znamená, že to naše školstvo, ja si myslím, že dobre napreduje, naši učitelia sa snažia, koľko môžu, takže toto je vlastne z mojej strany všetko, čo sa týka tej správy. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Balážová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som teda chcela len povedať, že táto správa o výchovno vyučovacích výsledkoch za školský rok 2014-2015 bola prerokovaná v Komisii kultúry a školstva a komisia odporúča schváliť. Ďakujem. Pani poslankyňa Veronika Balážová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Že nám pedagógom aj terajším aj bývalým skutočne záleží na tom, aby to školstvo fungovalo tak, ako funguje, a ja sa chcem prikloniť slova našej Adriánky a fakt poďakovať všetkým pedagogickým, ale nesmieme zabúdať aj na nepedagogických pracovníkov, ktorí sa podieľajú na takom chode školy, aký je vlastne v našich všetkých školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta. A chcem povedať ešte jednu vec, že nie len teraz sme mali možnosť, my poslanci, stretnúť sa s touto obsiahlou správou na CD-čku, ale môžem povedať aj toľko, že vlastne sme v jednotlivých školách, v radách škôl a na každej jednej škole, aj v rade školy sa správa za jednotlivú školu, teda typ školy vlastne prejednala. A aj tam sme konštatovali, že výsledky na našich školách skutočne sú vynikajúce a myslím si, že ak budeme postupovať takýmto spôsobom, tak vychováme veľmi, veľmi dobrých, vzorných žiakov a takisto aj talentovaných, tak ako sa o tom zmienila. Takže ja želám z tohto môjho miesta skutočne, nakoľko začal nový školský rok, veľmi veľa elánu a hlavne aj zdravia všetkým, aj tým pedagogickým, aj nepedagogickým pracovníkom na jednotlivých školách. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Vitiasková. Ďakujem pekne za slovo. Ja tiež sa teda pridám k tomu, že po lete na každej škole bolo vidieť už nejaké úpravy a že tí riaditeľia škôl naozaj aj vo voľnom čase sa venujú tomu, aby tí deti v tých školách mali príjemné prostredie a dobrý učiteľský kolektív. A čo ma teda teší, že vlastne v meste máme školy, ktoré
V každej tej škole máme žiakov, ktorí sú niečím výnimoční, že neexistuje škola, ktorá by sa považovala za školu zlú. Naozaj tie školy sú dobre, majú vynikajúce deti, či už v tých slovenských súťažiach, či v angličtine, či v olympiádach, takže myslím si, že riaditeľia škôl naozaj makajú, tak by som to povedala, a naozaj robia veľkú prácu aj s tým pedagogickým zborom, že stále je tam vôľa posúvať sa ďalej a za to si myslím, že patrí vďaka nielen tým učiteľom, ale hlavne teda tým manažerom škôl, ktorí sú za to všetko zodpovední. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Tomčani. Ďakujem pekne, ja správne prakticky nemám tiež nejaký dodatok. Ja len chcem touto cestou poďakovať všetkým riaditeľom, samozrejme učiteľom našich základných škôl, za vytváranie veľmi dobrých podmienok našim športovcom v rámci Mestského športového klubu k ich možnému rastu. Ešte raz veľká ďaká. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, ešte pár slov na záver. Aj keď je to správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, ja musím pochváliť aj riaditeľov škôl, lebo sú to manažéri škôl. To nie je len o výchovno-vzdelávacej činnosti, je to aj o vedení školy ako takej, o financiách a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to, čo sme si dali za cieľ pri mojom nástupe akoby na vedúceho odboru školstva, alebo ako to nazvem, tak sa postupne plní znižovať dlh našich škôl, alebo teda dostávať sa postupne tak, aby každá naša škola dokázala hospodáriť bez finančnej pomoci mesta, bez rozpočtu mesta, čo je nie jednoduché. Na druhej strane ja si myslím, že je to realizovateľné bez toho, aby sa to dotklo kvality výchovno-vzdelávacieho procesu. Takže každá škola, nielen dvojka, ktorá je dlhodobo v plusových číslach, sa postupne dostane k tej želanej nule, aby som to tak nazval. Takže aj za to ďakujem. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu. Ďakujem pani Kilaňovej a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 5. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2014-2015 v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žiar nad Hronom. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Poprosím ešte raz, nefungujú. Pani Biesová nie je, tu pani poslankyňa Biesová tu nie, ale ešte nikto nie. Ešte raz poprosím hlasovať. Nehrajte sa nám to s tým zariadením. Toto je dôkaz toho, že už najvyšší čas vymeniť hlasovacie zariadenie. Nie poslancov, by hlasovali. Ešte raz. Ďakujem. Takže ešte raz vás poprosím hlasovať. Ďakujem, už je všetko v poriadku, vyzerá. Takže za 15 poslancov jeden nehlasoval. Ďakujem. Prešli by sme
k bodu číslo 6, všeobecne záväznému nariadeniu, ktorým sa mení a doplňa vec 1 číslo 4/2008, zápis na plnenie povinnej školskej dochádzky. Pani Gilanová dostane, nech sa páči. Tak vlastne návrh zmeny všeobecne záväzného nariadenia 4/2008, zápis na plnenie povinnej školskej dochádzky, nám vyplýva v súlade s paragrafom 20 zákona číslo 245, takouto formou určiť miesto a čas zápisu. Vy viete, že teraz sa menila legislatíva školská zákonom 188, tam bolo veľa právnych zmien a jedna taká je zmena termínu zápisu. Zápis ministerstvo určilo od 1. do 30. apríla. Je to také podľa mňa dosť nešťastné, ale tak to je a preto sme s riaditeľmi na porade riaditeľa s pánom primátorom sme sa dohodli, že by sme navrhli zápis na 1. aprílovú stredu v čase od 9.00 do 18.00. V podstate už na komisii sme to odôvodnili tým, že v apríli my tam máme sviatky, my sme predtým mali nedeľu, pondelok zápis a nám to vždy bude krížovať Veľká noc. Takže tá streda nám vyšla ako najoptimálnejšia, preto sme navrhli tú stredu od tej 9.00 do 18.00 hodiny. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Monika Balážová. Ďakujem za slovo. Ja by som teda tiež sa povedať, že tento materiál bol prerokovaný na Komisii kultúry a školstva a takisto komisia odporúča schváliť. Ďakujem. Pán poslanec Gocník. Ďakujem. Rozhodná komisia pri mestskom zastupiteľstve Žiariadranom odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia. Ďakujem. Čiže z komisie, ktoré to malo ísť, aj išlo. Ďakujem, končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 6. Mestské zastupiteľstvo schváluje všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2008, zápis na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žiar nad Hronom. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme k bodu číslo 7, VZN, ktorým sa mení VZN číslo 5/2012 o sociálnych službách, znení VZN číslo 13/2012 a 1/2014 o novej sociálnej službe komunitné centrum. Dobrý deň, vážený poslanecký zbor, vážený pán primátor, viceprimátor. Máte pred sebou predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa dopĺňa nová sociálna služba, komunitné centrum. Chcela by som k tomuto návrhu podotknúť dva body a dať ich do vašej pozornosti. S založením alebo otvorením novej sociálnej služby dopĺňame komplexný prístup riešenia rómskej problematiky v našom meste. Tento typ krízovej intervencie a krízovej služby bude zameraný vyslovene na cieľovú skupinu sociálne odkázaných a sociálne ohrozených obyvateľov. V našom prípade ide o zameranie sa najmä na cieľovú skupinu mládeže z rómskej osady Cortina, kde aj v uplynulom období 6 mesiacov projektoví zamestnanci svoje aktivity už rozbehli. V podstate sa nám ukázalo, že majú veľký zmysel, pretože vyplňajú práve voľnočasové aktivity a voľný čas týchto detí zmysluplnými aktivitami. V lete prebehlo pár veľmi úspešných aktivít, prímestské letné tábory pre deti z osady Cortina, rôzne zaujímavé krúžky, dokonca aj pre veľkú kategóriu predškolských detí, to znamená pre detičky, ktoré sú už schopné sa odlučiť od matky. Mali sme tam aj dvojročné deti, ale aj deti, ako som už povedala, v predškolskom veku, čiže tých 5-6 rokov. Zároveň by som chcela uviesť do pozornosti aj skutočnosť, že príslušné VZN je povinnou prílohou k registrácii o novú sociálnu službu na vyššom územnom celku. To znamená, že túto službu, keď budeme registrovať na Banskobystrickom samosprávnom kraji, príslušné VZN je povinná príloha k žiadosti. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Lukijová. Ďakujem, pán primátor. Chcem poprosiť, že toto všeobecné záväzné nariadenie bolo prejednané v sociálnej komisii a sociálna komisia odporúča kolegom ho prijať. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Gocník. Ďakujem.
Rovnako aj v tomto prípade normotvorná komisia pri Mestskom zastupiteľstve Žiarno nad Hronom odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 7. Mestské zastupiteľstvo po A schváľuje všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa mení VZN číslo 5/2012 o sociálnych službách v znení všeobecne záväzného nariadenia číslo 13/2012 a 1/2014 o sociálnej službe komunitné centrum. Po B schvaľuje zmenu účelu stavby bytov zapísaných na liste vlastníctva číslo 3198 v KU Žiar nad Hronom, a to bytu číslo 2/H, nachádzajúceho sa na druhom poschodí bytového domu so súpisným číslom 509, postaveného na pozemku CKN, tak ako je ďalej uvedené v texte, a bytu číslo 3/D, nachádzajúceho sa na treťom poschodí bytového domu so súpisným číslom 509, tak ako je ďalej uvedené v texte, a to nasledovne. Pôvodný popis bytov, byt číslo 2/H a byt číslo 3/D, navrhovaný popis nebytových priestorov kancelárií na kancelária číslo 2/H a kancelária číslo 3/D. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme k bodu číslo 8, komunitný plán mesta Žiar nad Hronom v rámci programu ROMED, program Rady Európy. Nech sa páči, pani Márová. V predloženom návrhu zhotoviteľ inžinierka Kosová, ktorá je facilitátorkou v programe ROMED, nám doručila na mestský úrad vypracovaný komunitný plán mesta Žiar nad Hronom, akčný plán pre program ROMED. Možno si niektorí spomínate, v minulom roku ste odsúhlasili vstup mesta do programu ROMED ROMACT. Je to program Rady Európy, ktorý je zameraný na zaktivizovanie rómskej osady, v podstate ich zástupcov v akčnej skupine, predstaviteľov mesta a ostatných autorít mesta, medzi ktoré sa radili hlavní zamestnávateľia mesta a vzdelávacie inštitúcie. Tieto cieľové skupiny, respektíve tieto zadefinované skupiny, sme sa stretli na pracovných stretnutiach dvakrát v tomto roku a z týchto stretnutí vzišiel tento komunitný plán, ktorý hovorí o zadefinovaní si najpalčivejších problémov, ktoré sa musia riešiť v osade Kortína. Jednotlivé aktivity boli zadefinované po odsúhlasení vedenia mesta a akčnej skupiny v rámci možností jednak čo sa týka rozpočtu a jednak mesta a jednak čo sa týka možností získania aj cudzích zdrojov. Tu by som chcela podotknúť, že mesto sa zapojilo do možnosti získať dotáciu z úradu splnomocnenca vlády vo výške 20 000 eur na získanie alebo zaobstaranie kontajnerovej sústavy pre účely komunitného centra v osade a z vrchovej časti. Bohužiaľ, do dnešného dňa nám nebolo oznámené, či sme boli úspešní alebo nie. V tejto súvislosti snáď ešte treba podotknúť, že aktivity, ktoré v tomto komunitnom akčnom pláne boli vypichnuté, sú plne v súlade s analytickou časťou všeobecného strategického dokumentu komunitný plán mesta Žiar nad Hronom, ktorý bol prijatý v roku 2011. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto bodu. Pani poslankyňa Biesová. Ďakujem za slovo. Neviem, či tu pani inžinierka je prítomná alebo nie. Bola pozvaná aj nová kontaktná osoba magistra Hanzelová, ktorá je v podstate poverená a má na starosti naše mesto. Obidve tieto panie boli pozvané na dnešné mestské zastupiteľstvo, bohužiaľ boli odvolané pracovne do Bruselu a Štrasburgu, tak prejavili veľké poľutovanie, že sa tu nemohli zúčastniť, pretože chceli s vami komunikovať i predložené materiály a poskytnúť nám najčerstvejšie informácie. Zároveň prijavili vôľu a týmto chcem aj odkázať členom sociálnej komisie, že
sa budúci týždeň môžeme spojiť a určíme si termín a ak budete mať aj iní poslanci záujem, môžeme sa s nimi stretnúť, pretože budú mať tie najčerstvejšie informácie vo vývoji celého programu Romet Romakt a budú nám vedieť povedať niečo bližšie aj o najbližšom programovacom novom období, kedy by teda mali byť nastavené výzvy z eurofondov a cez projekt Romakt a Romet by sme sa mohli potom do nich aj ako mesto zapojiť a uchádzať. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Lukijová. No, ja som sa chcela len ako pýtať pani Lukijovú, či je tu prítomná. No, ďakujem za slovo, pretože ma ten materiál dosť tak zaskočil. V tom, neviem teda, kto bol pri, či on sama, alebo to niekto jej pomáhal vypracovať, alebo proste za to som sa pýtala, či je prítomná, lebo na strane ale môžu uvedené rizika tohto projektu je napísaná Slava, iniciatíva poslancov. Neviem, čo sa tým myslelo a chcela by som to vysvetliť. V ďalšom je napísané, že v ďalšej časti ako problémy je napísané najväčšou výzvou však stále zostávajú poslanci a poslankyne mesta, ktorí majú rozhodujúce právomoci, od ktorých závisí vyčlenenie finančných zdrojov na riešenie rómskej problematiky na Fortýne. Neviem, ako to celkom súvisí od poslancov a poslankyň, pretože neviem si predstaviť reakciu pána primátora a ekonóma mesta, keby sme navrhli, že 1 000 000 eur z rozpočtu vyčlenujeme na Fortýnu. Predpokladám, že by táto toto uznesenie nebolo ani prijaté, teda bolo by prijaté, ale nepodpísané primátorom mesta. Takže chcela som sa aj opýtať, že teda čo týmito vetami myslela. A poslednom, na poslednej strane je napísané vytvorenie dvoch pracovných miest rozpočtu mesta Žiarn Hronom na pokračovanie činnosti občianskej hliadky. Termín 12/2015, zodpovednosť má mesto a finančná náročnosť 0. Neviem, aká je to finančná náročnosť 0, keď mesto má zo svojho rozpočtu vyčleniť na dvoch pracovníkov svoje finančné prostriedky. Tak k týmto veciam by som chcela nejaké vysvetlenie, ak by bolo možné. Máme na to odpoveď, ako my čo zvážime, že je potrebné, čo sa týka Fortýny, investícií a tak ďalej, tak ja to predkladám a nebudú to nikdy nezmysly. Takže nestotožňujem sa s tým, že by sme nerobili niečo. Na Fortýnu ide dosť prostriedkov. Zatiaľ to ide do oblasti väčšinou životného, z oblasti životného prostredia. To sú zdroje z rozpočtu tohto mesta. Mnoho ľudí sa venuje problematike Fortýny, či sú to terénni sociálni pracovníci, náš odbor starostlivosti o obyvateľa, občianske hliadky. Neviem počtom, koľko je to ľudí, čiže myslím si, že venujeme Fortýne patričnú pozornosť. Na druhej strane nemôže byť kladené na nás, že je to problém tohto, len problém tohto mesta, toto je problém tohto štátu, zároveň aj tohto mesta a musíme sa obidvaja k tomu stávať zodpovedne. Tá osada je v Slovenskej republike, je Žiari nad Hronom, ale nie je problémom mesta Žiari nad Hronom. Na tomto trvám a to budem všade hovoriť. Takže my sme schválili, vy ste schválili projekty, ktoré som vám predložil, čakáme na ich vyhodnotenie aj od splnomocnenca vlády a uvidíme, ktorým smerom teda pôjdeme, či to bude schválené. A keď nie, tak sa budem pýtať, kde je akási ingerencia štátu v tejto oblasti, lebo už som si dokonca vypočul, že my problém akoby nemáme v rámci našej, že toto není problém. Hej, keď teda boli na návšteve Fortýny, že toto, že aby sme išli pozrieť niekde inde, že to sú problémové oblasti, nie Fortýna Žiari nad Hronom. Takže, ale už sa nepýtajú, prečo to není až taký problém, alebo teda neskonštatovali, že to není v takom stave práve kvôli vám, kvôli poslancom mesta, kvôli mestskému rozpočtu a ľuďom, ktorí sa o tú Fortýnu starajú. Čiže tam treba aj to B povedať. To nie, že samé sa spravilo a je to v takom stave, v akom to je. Takže žiaľ, tieto otázky vysmerovali v prvom rade na pani Kosovu, ktorá odnotila niečo. A keďže tu nie je, tak
Ja na to odpovedať neviem, Monika predpokladá takisto nie. Nech sa páči, pán Tomčani. Faktická pani poslankyňa Biesová. Ja som sa pýtala len preto, pretože v návrhu na uznesenie znie, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje tento dokument a nie som si celkom istá, či som stotožnená s týmto dokumentom a preto teda sama neviem teraz. Jasne. Čakám na odporúčanie, alebo kto mi povie, schvaľujeme ho? Musíme ho schváliť. Nie, je napísané schvaľuje. Je napísané schvaľuje, za to sa pýtam. Za to sa pýtam. Takže sa berie na vedomie. Musí byť návrh, návrh poslanca na, na zmenu. Nemusíte ho schváliť, boli ľudské? Toto nie. Nie, VZD. Dobre, toto je iná, iná, iná. Tak v tom prípade áno. By som mal dala poslanecký návrh na berie na vedomie. Ďakujem. Pán poslanec. Pán poslanec Tomčani. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja len, tak ako hovorila kolegyňa Biesová, Majka, tiež sa neprikláňam, čo sa týka vypracovania tejto správy a postavenia pani Kosovej ohľadom poslancov mestského zastupiteľstva. Nás poslancov, že prakticky neprikláňame sa k tejto, k tomuto programu, alebo že nevytvárame také podmienky, ako by sme mali vytvárať v rámci osady Cortina. Určite nie som za takýto materiál. Ja som sa včera po rozprávach, s tebou, keď som sa pán primátor rozprával večer, som sa spojil so spolnomocnicou vlády pre romské komunity s pánom Petrom Polákom a takisto som riešil nejaké veci, ktoré mi sa rozprávali včera. Mám prísľub od neho, že najbližších dňoch, keď sa dohodneme, tak navštívi naše mesto aj s príslušnými pracovníkmi a prejdeme jednotlivé programy v rámci programu Roma v nasledujúcom termíne, aby sme si ujasnili, čo môže naše mesto dostať, prísľub, alebo nielen prísľub, ale čo sa týka finančného zabezpečenia z ich strany a čo ako bude naše mesto k tomuto prístupovať. Takže takáto správa. Ďakujem, teším sa na stretnutie s pánom spolnomocnícom. Pani poslankyňa Okijová. Ďakujem, pán poslanec, pán primátor. Chcem len na začiatok povedať, že myslím si, že to, čo si povedal názor nás viacerých. A za sociálnu komisiu chcem povedať, že v sociálnej komisii tento komunitný plán bol, ale tiež akože drživé názor, tam bolo viacej názorov a teda nehávame na to, ako sa ktorý poslanec k tomuto vyjadri a rozhodne hlasovať. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Stelka Vitezková. Ďakujem za slovo. Ja som sa tak trošku vyjadrala na tom našom neformálnom stretnutí. Je to naozaj veľmi zle čítajúci sa materiál pre mňa, aj čo sa týka možno tých názorov a postojov. Ale keď už máme takýto materiál, tak mňa by najviac tešilo, keby z tohto materiálu vzniklo, že nám teda v rámci toho projektu zanikne Cortina a vybudujeme riadené bývanie a budeme mať mesto bez osady, ako sme to mali pred 20 rokmi. Pre nič iné to zmysel nemá, lebo tieto problémy podľa mňa náš odbor sociálnych vecí veľmi dobre pozná. Tu ich len pani pomenovala pre nejaký projekt, ale pokiaľ budeme neustále na zastupiteľstve počítať osoby v romskej osade a bude ich tam stále viac, tak ten problém v podstate nemáme šancu vyriešiť, pretože pre stále väčšie množstvo potrebujeme stále väčšie množstvo financií, stále väčší príbytok. Väčšie množstvo možno tých, tej vody, energii, lebo keď napíšu, že 10 domov má elektrickú energiu, no tu im vieme odstaviť, hej. Ale nič všetko ostatné v podstate môžu existovať bez týchto nejakých, bez zaplatenia. Takže ja dúfam, že tá práca a možno aj tie kruté slova, ktoré sú v tomto materiáli, ktoré ani ja nepovažujem za pravdivé, budú smerovať k vyriešeniu toho problému. Chcem tomu veriť. Ďakujem. Viete, problém, žiaľ mrzí ma, že sa to vždy zvrháva len k tomu, že problémom je bývanie. Problémom není bývanie. Práca. Problémom je práca. A mrzí ma, že to toľko veľa ľudí, čo sa venuje tejto problematike, jasne nepovie, že pokiaľ nebudú títo ľudia pracovať, tak to bývanie je, je len niečo, čo im uľahčuje život, ale nie je to trvalé riešenie a odstránenie tohto problému. Toto ma mrzí, že to nikto nedokáže nejakým spôsobom pomenovať. Jasné, není to jednoduché tých ľudí zapojiť do pracovného procesu. A ja som v
tomto týždni sa stretol s dvomi veľkými zamestnávateľmi, ktorí prišli za mnou, ktorí mi oznámili, že teda potrebujú akútne riešiť nárast počtu zamestnancov a tak ďalej a tak ďalej. A nemajú kde, že teda by som im poradil, čo majú urobiť. Čiže a pritom Cortina má v produktívnom veku veľké množstvo ľudí, mužov, ktorí žiaľ nie sú schopní sa zapojiť do tohto pracovného procesu v rámci firiem, nemajú pracovný návyk, nemajú zručnosť, nemajú, neviem, že všetci, aby som zase niekomu nekrivdil. A toto, pokiaľ sa tomuto niekto nezačne venovať a nezačne to takto riešiť od A, tak to Z, to bývanie je len Z, to je to na konci, čo by malo byť už potom samozrejme, či to bude s pomocou mesta, pomocou štátu, alebo si to už sami potom dokážu zabezpečiť, je už niekde na konci. Len stále sa zvrháva riešenie problému na odstraňovanie následkov, ale nie príčiny. A to je veľmi, veľmi zlé. Čiže nás budú všetci kritizovať, že nedávame byty, nedávame domy, nedávame pozemky, nedávame zadarmo všetko ostatné, a to nevyrieši problém tohto štátu. A ten problém začína byť veľmi, veľmi veľký. Ja neviem, či si to vôbec uvedomujú. Dneska je utečenecká kríza témou číslo 1. Ja vravím, že pre Slovensko je rovnako vážnym problémom, nie utečenecká kríza, alebo väčším problémom je riešenie tejto problematiky, lebo sa týka obrovského počtu ľudí, ďaleko presahujúceho nejaké kvóty a nejaké čísla, ktoré tu padajú. 700 osad je na Slovensku. 700 osad. Takže a Slovensko, viete, že ho prebehneme, keď chceme veľmi rýchlo odtiaľ v Dunaju jeden beh, dokáže prebehnúť Slovensko, takže. Čiže ja nezdielam názor, ktorý je v tomto materiáli a že toto je riešenie problému. To je môj. Pán poslanec Naď. Ďakujem za slovo, pán primátor. Zdieľam tvoj názor. Imigračná vlna, ktorá teraz prichádza do Európy, to je bublina, ktorá veľmi rýchlo splasne sa porieši. Rómska problematika je oveľa závažnejším problémom. Nie pre Slovensko, nie len pre Slovensko, ale pre naše mesto. Myslím si, že problém s rómskou komunitou je tak závažný, že ho treba naozaj komplexne riešiť a vzdávam veľkú úctu vedúcej odboru, pracovníkom odboru a aj všetkým komunitným pracovníkom, ktorí majú naozaj veľmi ťažkú prácu. A k tomuto dokumentu chcem povedať svoj osobný názor. Ja sa zdržím pri hlasovaní pri tomto dokumente. Ja prepáčim pani inžinierke, ktorá vypracovala tento materiál, nejaké gramatické chyby, stane sa. Ale čo jej neprepáčim, je to, že ak chce nad nami poslancami lámať palicu, nech príde za nami. Prosili som vás, pani vedúca odboru, pani inžinierka, pozývam na neformálne stretnutie, alebo nech naše maily sú verejne známe, nech nás pozve, veľmi radi si všetci poslanci, ktorí sme amatéri, robíme o svojom voľnom čase, naozaj myslím, že pre to mesto dosť snažíme sa, nech nás zavolá, my veľmi radi prídeme, väčšina z nás a budeme s ňou radi diskutovať. Ale my sme sa vždy stávali aktívne k tejto problematike, ak niekto príde z mesta s nejakým návrhom, či finančného rozpočtu, navýšenia, v rámci nejakých možností alebo vytvorenia nejakých personálnych materiálnych podmienok, vždy poslanci v tomto vedení mesta absolútne podporíme. Takže trošku mi toto nejde do hlavy, čo tým bolo myslené. Či to nie je len nejaký dinosaurus, ktorý žije ešte v dávnych dobách, dobre si ich pamätáme, keď boli za všetkým tí zlí poslanci. Už je rok 2015, ďakujem. Budem to samozrejme tlmočiť, ako som už na začiatku naznačila, bola naša snaha ich sem pozvať, aj teda dostali pozvánku oficiálnu, nebránia sa tomu stretnutiu, takže dúfam, že to dotiahneme do stretnutia produktívneho. Ono to ani nekorešponduje s tým, čo na jednej strane hovorí úrad splnomocnenca, ktorý príde na Cortinu a povie, že však tu problém není, čo tu vidíte, aký problém. Hej. Chodí sa pozrieť do osad inde a rovnako definovaná osada, ako je osada, ako sú iné osady, aj táto je tak definovaná, ale vy tu problém nemáte. Ale prečo ho nemáme? Nie preto, že same sa vyriešilo, nič sa same tam nevyriešilo. To je dlhodobá práca, financie mesta a práca s týmito ľuďmi, že jednoducho ja tam nemám problém kohokoľvek zobrať, ja nemám problém sa pochváliť Cortinou určitom, keď to tak zoberiem v úvodzovkách, že toto je už niečo. Keď ste tam išli pred 3 rokmi, áno, vtedy to bolo jedna obrovská kopa smeti, ktorá sa času na čas tak trochu poupratovala a urobil sa taký facelift toho celého a mysleli sme si, že to je jediné riešenie. Systematická práca mesta, životného prostredia a tak ďalej doviedla Cortinu tam, kde je. Cortina je čistá, ja to môžem povedať. Áno, nájdu sa niekde lokálne
kôpky, ktoré máme ale okolo celého mesta, ktoré nevytvárajú len Rómovia. A tí ľudia sa naučili základnú vec, jednu zo základných vecí. Smeti patria do kontajnera, do koša a tak ďalej. A toto je jedna z bežných základných vecí, ale tých základných vecí je strašne veľa, ktoré sa musia naučiť. A preto sme išli do toho projektu, ktorý je podaný na úrade splnomocnenca, že chceme vybudovať to hygienické, alebo ja neviem, ako to nazvem, sprchy, toalety a tak ďalej. To bude základná vec, naučiť aj tých rodičov, že deti sa majú pravidelne umyť, že majú ísť do školy čisté, ale stále vravím, že to nie je riešenie toho problému. Pani poslankyňa Veronika Balažová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja sa určite prikláňam ku všetkým mojim predrečníkom, ktorí k tejto téme hovorili, a pár slov by som chcela povedať, že je skutočne na škodu veci, že pani facilitátorka tohto programu ROMED nie je medzi nami, pretože my zbytočne budeme klásť otázky pani inžinierke Minárovej, ktorá vlastne predkladá to, čo ona vypracovala. A je mi to skutočne ľúto, pretože tak ako mnohí moji kolegovia poslanci povedali, že prečítali sme si tam také veci, ktoré proste nie sú pravdivé, a takisto by som mala problém s tým, aby som takýto komunitný plán prijala. Takže nemôžem si ho nejakým spôsobom osvojiť. No a chcela by som zároveň poukázať na jednu vec. Pokiaľ nebude chcieť samotná rómska komunita, hlavne tá, ktorá je na Kortíne, niečo zmeniť, áno, tak my nezmôžeme nič. To si myslím, všetci uvedomujeme. Musí to ísť od nich. A tak ako pani inžinierka tam píše, áno, že teda je veľmi nízka zaškolenosť. Práve chcem na toto poukázať. Pokiaľ rómske deti si neukončia ani len povinnú školskú dochádzku, tak čo chceme od nich? Akú prácu dokážu proste vykonávať? Hej. To znamená, že aký zamestnávateľ si príjme niekoho, kto nemá ani len manuálne zručnosti. To znamená, že v prvom rade treba pôsobiť vlastne na to, aby deti chodili pravidelne do školy, aby sa na nich v tých školských hlaviciach niečo nalepilo a aby tieto deti aspoň mali manuálnu zručnosť. Toto je, myslím si, alfa omega celého toho problému. A samozrejme, rôzne návyky, tak ako o tom hovoril aj pán primátor. A tieto návyky, viete veľmi dobre, že mnohé takéto veci výchovné supluje škola. Či je to už materská škola, alebo je to základná škola. Ale vlastne mnohé tieto návyky musia mať aj z rodiny. Keďže rodičia tieto návyky nemajú, ťažko sa nám bude ďalej pokračovať. Ešte raz hovorím, musia v prvom rade chcieť oni. Ja si veľmi dobre pamätám, že keď sa aj robili mnohé aktivity a keď sme si pozreli počet zúčastnených, tak vlastne možno sa tam objavilo čísielko 8, 10, myslím si, že to už bolo veľa. A keď si zoberieme dnešný počet ľudí žijúcich na Kortíne, tak ak sa nemýlim, je to vyše 400, hej? Takže čo urobíme s tou hrstkou malou? Ale myslím si, že aj to je úspech, keď 80 ľudí príde na nejakú aktivitu, kde sa niečo naučí. Takže ja si myslím, že to chcenie musí v prvom rade prísť od tejto marginalizovanej skupiny. Ďakujem. Ďakujem. Trošku ťa poupravím. Nie len obyvatelia Kortíny musia zmeniť niečo. Tu sa musí zásadne zmeniť aj v štáte niečo, aby oni sa neprinútia sami. Tam to musí byť určite zásah štátu, aby, a hlavne, aby tie financie, ktoré idú do riešenia tejto problematiky, smerovali úplne niekde inde, ako smerujú. My sme sa aj s pani Šarkeziou a Adriánkou zúčastnili, kedy to bolo, lebo to už neviem nejako. Minulý rok v októbri práve konferencii v Bruseli zameranej na integráciu Rómov v rámci tohto projektu, ktorú zorganizoval vtedy odchádzajúci eurokomisár, meno už žiaľ, neviem. Bolo tam veľmi veľa účastníkov z celej Európy, to nebola východná Európa, to bolo Taliansko, Belgicko, a neviem kto všetko ešte. A tam padol jasný odkaz, alebo teda jasné riešenie. Každý tam hovoril svoje skúsenosti, vrátane starostu našich jarovníc, skúsenosti s riešením rómskej problematiky. A jedno mi utkvedlo, a opakujem to, a budem to opakovať. Starosta belgického mesta povedal, prišlo mi 500 Rómov, 500 nemalo, 500 Rómov zo Slovenska, z Rumunska, tak sa pozrel na starostu Jarovnic aj od vás a povedal, my sme ich, áno, prišli proste v rámci migrácie, hej,
nenazval to utečenci ani nič podobné. Prišli v rámci migrácie. Áno, bol to problém v tom čase, ale dali sme im prácu, potom sme im dali bývanie a dneska nemáme problém. Povedal, že myslím, že majú 60 ešte takých akoby neumiestnených, hej, ale z 500, viete. A toto, ja sa čudujem, že niekto ako, tak ako nepovie, že a však to je jediné riešenie problému, dali sme im prácu. A museli pracovať, zapojili sa do procesu, hoci prišli s našimi nákmitmi nulovými, predpokladám, hej. Takže to je len námargo toho, že sa musí niečo zmeniť aj v štáte, nielen na Kortine. Pán poslanec Zuhrovič. Ďakujem. Chcel opýtať, či komunitný plán je nejakou takou podmienkou účasti v tom programe. Nehovorím, že tento komunitný plán, ale proste komunitný plán mať schválený teda mestským zastupiteľstvom. Je to jedna z aktivít, ktorá bola zadefinovaná v rámci projektu, ktorý Rada Európy otvorila. A či je podmienkou preto, aby sme boli úspešní pri získavaní ďalších zdrojov, vám v túto chvíľu neviem povedať, lebo sme to nepreberali s facilitátorkou. V podstate nás to v tú chvíľu, keď sme my s ním spolupracovali, ani nezaujímalo, lebo my nie sme prijímateľmi žiadnych finančných prostriedkov na realizáciu tohto programu. Tieto aktivity mala plne v kompetencii ona. Osobne si myslím, že tvorí to také nejaké plus zákulisné, že ak ten teda projekt alebo ten plán komunitný bude prijatý alebo nie, ale či bude úplne zásadným momentom, v túto chvíľu vám neviem povedať. Na tom stretnutí si myslím, že tieto veci by sa vykonzultovali otvorene veľmi. Určite pozveme pani Kosovu, či to nazveme neformálne stretnutie, alebo na ďalšie zastupiteľstvo, nebránim sa tomu ako bod programu, kľudne to môžeme zaradiť, je to problém tohto mesta, keď sa budeme aj na každom zastupiteľstve, tak ako sa bavíme o centre zhodnocovania, môžeme sa baviť o tomto probléme, je to veľký problém mesta, takže bude pozvaná. A myslím si, že na zastupiteľstve bude to dôstojnejšie miesto na debatu. Pán poslanec Gocník. Tam smeruje môj návrh, respektíve prísok. Pani Žerka, najprv základná otázka, či je nevyhnutné, aby dnes bol tento materiál schválený, respektíve definitívne prerokovaný v zastupiteľstve? Myslím si, že nie. V takom prípade dávam návrh, aby sme ďalej o tomto materiálu nerokovali a bol presunutý, alebo respektíve zaradený do programu najbližšie mestské zastupiteľstvo, za predpoklad, že bude prítomná pani Žerka Kosová. Ja sa tomu absolútne nebraním. Pán viceprimátor. Ďakujem za slovo. Toto isté som chcel ja navrhnúť, lebo inak by som hlasoval proti a ako zdržanie, ale proti by som hlasoval. A toto je lepšie riešenie. Si myslím, nech príde medzi nás. Pán, ďakujem. Keďže ešte by som, prepáč. Veľa vecí tu bolo povedané a už opakovane sa tu rozpráva o tomto obrovskom chronickom probléme našej spoločnosti. Ja len chcem povedať, že prednedávnom som na meste mal tú čest prijať delegáciu z Norska, zo Slovalka auditorov a mimo iných sa veľmi živo zaujímali o romský problém. Tak som im v podstate ako vysvetľoval ako mesto, jak pozitívnou diskrimináciou v tomto prípade, ako si myslím, že benefit pozitívnej diskriminácie niektorých krokov nášho mesta je pozitívne pre majoritnú väčšinu obyvateľstva, aj keď nie som zástanca pozitívnej diskriminácie. Ďakujem. Keďže predkladateľom materiálu sme my ako mesto, ak dovolíte, bez vášho hlasovania stiahnem tento materiál a predložím ho na rokovanie na najbližšom mestskom zastupiteľstve. Súhlasíš, pani vedúca? Áno. Takže ďakujem. Alebo stáme prestávku teda, či? Ako poviete mi? Ako? Alebo prehodíme len program bod. Čo vravíte? Dajme si prestávku. Takže vyhlásim 10 minútovú prestávku. Takže prešli by sme bodu číslo 9. Správa o činnosti futbalového
FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždania, spoločnosť s ručením obmedzeným za rok 2014. Nech sa páči, vítam pána Jozefa Urblíka, ktorý je riaditeľ spoločnosti. Materiál vám bol doplnený o čísla, ktoré sme požadovali na neformálnom stretnutí, alebo teda, kde sme konštatovali, že nám akoby chýbajú. Takže nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pány poslankyne, poslanci. Dovoľte, aby som vás v krátkosti poinformoval o fungovaní futbalového klubu FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždania. Táto správa, na začiatku by som sa ešte chcel ospravedlniť za minulé zasadnutie, že som mal prísť, ale bohužiaľ som sa dozvedel, že mestské zastupiteľstvo bolo deň predtým, takže sa ospravedlňujem za to nedorozumenie. Bola to naša chyba, my sme mali pozývať. Ja som bol v tom, že mi niekto dá nejakú pozvánku, alebo tak neviem, ako to tu funguje, ale snáď to bude dobre. Takže aby ste mali trošku predstavu, čo je to futbalový klub FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždania. Celý klub je, dá sa povedať, riadený správnou radou, ktorá má členenie, je tam zastúpenie, pán primátor, je tam pán Bohumil Glezgo, je tam pán Mališ a pán Jozef Pitner. Toto je ako správna rada, ktorá dohliada nad činnosťou celého klubu. Ja som ako výkonný riaditeľ, ktorý mám zase za úlohu tie ďalšie veci s fungovaním klubu, ako by to malo ísť. Mám tam manažérov A týmu, B týmu a manažer mládeže a títo traja ľudia sú tam. Rastio Štanga, Rastio Urgela a Stanislav Nojšo. Ale k tomu, na čo som vlastne tu, tak zhodnotenie ročníka 2014-2015 môžem povedať, že celá filozofia ako správnej rady a vedenia klubu je v tom, aby sme podporovali mládež a mládežnícke kategórie. Na začiatok poviem len to, že pred 5 rokmi sme mali 6 mládežníckych družstiev, asi celkovo bolo okolo 40 mládežníkov. V dnešnej dobe máme 14 s počtom 260 detí od tých najmenších prípravky až po U19, čo sú dorastenci. Ročník 2014-2015, dá sa povedať, že splnil naše očakávania. Dorasty sa umiestnili vo svojich súťažiach v strede tabulky, čo je pozitívne. A pozitívne je aj to, že z dorasteneckých kategórií sa nám podarilo začleniť do A-mužstva nádejných hráčov, ako je Gregan, Nemec, Henžel. V súčasnej dobe sú tam ďalší Sekereš, Šíraň. A toto je vlastne cieľ, aby naši vlastní odchovanci boli základom pre dopĺňanie A tímu. Teší ma, že sa nám podarilo na 4. základnej škole vybudovať projekt športových tried pod vedením Rastislava Urgelu a tiež pre športovú prípravu. Od septembra roku 2014 začala nám fungovať aj futbalová školička FK Pohronie. Je to v materskej škôlke, kde sa venujeme také všeobecnej príprave detičkám od 4 do 6 rokov. Má to tiež také pozitívum, hlavne čo sa týka, je záujem u detičiek, aby sa tu zapájali a chodili a sa aj prihlásili do tejto škôlky, aby sa mohli zapojiť do tohto procesu. Chcel by som vyzdvihnúť hlavne prácu všetkých trénerov a realizačných tímov, pretože v tých skromných podmienkach, ktoré máme, dosahujú veľmi výborné výsledky. Keď si tak predstavíme, že 3-4 dni v týždni a potom, keď sú zápasy, tak tento voľný čas venujú týmto deťom, aby
z nich vychovali dobrých ľudí a samozrejme, aby športom napredovali a boli prínosom to, čo som už na začiatku hovoril. Takou našou výkladnou skriňou je kategória U12. To sú žiaci, ktorí hrajú prvú ligu a vo svojej kategórii nemajú nejakú konkurenciu, keď si povieme, že hrávajú s Banskou Bystricou, so Žilinou, s Ružomberkom a tu boli v tejto kategórii na prvom mieste a v nadstavbovej časti nastrieľali súperom 331 gólov, tak to o niečom svedčí. Na túto kategóriu U12 nás sa snažia ako doťahovať potom aj nižšie kategórie U9, U8 a U7, kde sa svojou prípravou a takým zanietením trénerov, ktorí sú tam, doťahujú na túto kategóriu a budú prínosom potom do ďalšieho obdobia. Ale to by potom mohol v krátkosti, čo sa týka mládeže, potom odprezentovať aj Rasťo Urbiela, ktorý je tu prítomný, má o tom lepšie informácie, dávam relevantnejšie informácie. Čo sa týka potom financií, ktoré dostávame na tieto mládežnícke kategórie od mesta, tam ste dostali aj rozpočet za minulý rok, je príspevok 50 000 ako cez reklamnú činnosť, 3 000 eur dáva Grassroots, čo je licencia pre to, aby sme mohli v žiakoch hrať prvú ligu, najvyššiu, ktorá je. Keď si pozrieme, tak hospodárenie alebo výdavky klubu boli na úrovni 80 705 eur. Je to, tak ako som povedal, 50 000 mesto, 3 000 Grassroots a ten zbytok muselo dofinancovať remeslo Strojal. Tu by som vás ja chcel požiadať, že tých financií na ten chod, na ten základňu tých 260 ľudí a žiačikov a detí, ktoré sú tam po tú kategóriu až do juniorky, keď sa preradia, je taký, že tie financie jednoducho nestačia. Keď vám povieme, že tí tréneri robia za nejakých 50-60 eur, niektorí majú vyššie licencie ako trénerské, majú možno 100 eur, tak tieto náklady im nepokrývajú ani cestovné náklady, aby prišli na ten zápas o tom voľnom čase. Tak chcel by som vás z tohto miesta požiadať, aby bolo možné navýšiť na budúci rok. Ja viem, že každý pýta, ale ak chceme poctivo pracovať s týmito ľuďmi, ktorí sú tu, tak jednoducho bez tých peňazí to nepôjde a tá kvalita potom nebude tak, na čo sme si to zaumienili. Takže toto je jedna časť. Druhá časť juniorka, tá má rozpočet okolo 41 000. Tam celú túto dotáciu sa skladajú na to dve firmy, to remeslo Stroja a Žiarská hutnická spoločnosť, tam je napísané 9 000, ale je to vlastne 18 000, je to navýšené. Takže tieto financie tiež jednoducho chýbajú a čo sa týka amústva, to všetko hradí firma remeslo Stroja. Takže krátke zhodnotenie tohto, by ste vedeli. Ďakujem. Otváram rozpravu, pán poslanec Naď. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ako predseda Komisie športu a mládeže som splnomocnený odporúčiť poslancom zobrať správu o činnosti FK Pohronie na vedomie s podmienkou, že sa zúčastní zasadnutia štatutárny orgán. Ďakujem, pán inžinier, že ste prišli, môžeme vám položiť pár otázok. A mám aj tlmočiť výhradu komisie, že na budúci rok 2016, keď sa bude podávať správa činnosti FK Pohronie za rok 2015, tak mala by táto správa
byť podaná v takej štruktúre, ako podáva aj Mestský športový klub SRO, kde máme 100% účasť. Ako uvítali by sme to, keby to bolo robené v takej štruktúre. Ja, teraz môj osobný názor. Ja vítam, že konečne vlastne futbalový klub podal takúto správu a môžeme si vlastne prejsť personálne obsadenie, hráčske obsadenie. Takže ja osobne som navrhol komisii, aby sme túto správu zobrali na vedomie. Z toho výhradu teda, že na budúci rok aby bola trošku podrobnejšia. No a teraz prejdem k môjmu osobnému názoru. Som ohromený naozaj tou obrovskou prácou, ktorú vykonávate vo futbalovom klube, pretože v basketbale sa tiež veľmi snažíme, máme tých detí ledva 100, aby v tom futbale fakt je to vidno, tam tých 200, 250 detí pobehuje, čo je super. Je to obrovské množstvo práce, máte tých mančaftov strašne veľa, fakt to obdivujem, ako úprimne to myslím. Teraz ale prejdem k tej hospodárskej časti tejto správy. Ja mám stále pred očami to veľmi také zahmlité obdobie, keď za veľmi pofiderných okolností vznikla spoločnosť FK Pohronie. Poslanci sme o tom vtedy vôbec nevedeli. Tam nejako zlyhala komunikácia, ale nem sa vrácať dozadu. Pre mňa je dôležité to teraz, že mesto má 50% účasť a obec Dolná Ždaň má 50% účasť. A zhodli sme sa na tom, že rovnako ako MŠK SRO aj FK Pohronie nám bude tieto správy každoročne podávať. Teraz moja otázka. Strašne dlho nám trvalo, že keď som začínal ja ako konateľ Mestského športového klubu a teraz v tej práci pokračuje Jožko Tomčany s jeho ekonomkou, aby sme si naliali čistého vína. Ja to poviem opätovne nahlas, nemusí to ísť na verejnosť, ale v Mestskom športovom klube tri kluby, boli tu spomenuté, basketbalový, volejbalový a plavecký klub, majú spravené zmluvy o trenerskej činnosti, majú spravené dohody o pracovnej činnosti, majú uzavretý právny rámec a financovaní sú len prostrednícom týchto legislatívnych možností. Basketbalový klub od 100 detí za jeden rok dokáže vybrať do pokladne MŠK SRO viac ako 20 000 eur. 20 000 eur je výnosom MŠK SRO na podúčte basketbalového klubu, ktoré prídu cez účty a stanú sa výnosom. A potom sa stanú nákladmi, lebo z toho je financovaná doprava, aj tréneri, z toho je financované stravné a ďalšie záležitosti. Volejbalový klub cez 10 000 eur, nemám to teraz hlavu, určite vyzbiera a plavecký klub má okolo 50 detí a dokážu tiež zbierať okolo 10 000 eur. Ja sa teraz pýtam, pán inžinier, v tom rozpočte, ktorý ste nám predložili iba dneska, čo ma trošku mrzí, čítam, mesto Žiana Drnom dáva na mládež 50 000 eur, grassroots 3 000 eur a remeslo 27 000 eur, takže to je spolu 80 000 eur a mládež čerpala podľa tohto rozpočtu alebo mala náklady 80 000 eur. V basketbalovom klube vyzbierame od 100 detí 20 000 eur, koľko vyzbierate v futbalovom klube a tie financie potom idú cez nejaké združenie alebo kade. A toto chcem si na čistého vína, lebo boli kluby a vždycky budú kluby, ktoré rovno vyzbierajú financie od športovcov a potom z toho financujú svoju činnosť. A toto by som chcel povedať so všetkou vážnosťou, sme sledovali ako bývalá komisia, terajšia komisia, na tom sa určite zhodneme, že treba si potom dať čistého vína. Takže moja otázka je, prvá otázka, v tom rozpočte vôbec nie sú vo výnosoch príspevky, čo sa vyberajú od detí. Druhá moja otázka, ja som raz interpeloval primátora mesta a som rád, že je to tu, ale nepoviem žiadne tajomstvo, už to bolo prezentované na verejnosti, že v prípade, že sa naše mesto pustí do rekonštrukcie futbalového štadióna a je to naozaj úprimná snaha vedenia mesta, čo už teraz ďakujem za komisiu športu, asi do toho pôjdeme. Aj vy nám môžete prislúbiť, že sa vážne uvažuje nad tým, že muži Pohronia Ačko budú hrať Žiarian Trnava. Je to značne, toto je priorita. To, bez toho by ani nešlo, za to sa to robí, aby sme, ten Žiar potrebuje mať tú druhú ligu tu, hej. Len si zoberme to, že aký ten štadión teraz je, keď tam prídete na štadión, tak ten kontakt, keď prídete do Ždaní na fotbal, je tam 600-700 ľudí, prídete sem, ste tam 30 metrov alebo 40 metrov od tej hracej plochy, tak čo z toho máte? Toto je, s týmto bojujeme aj s primátorom, aby sme dostali tú miestenku, aby sme sa mohli uchádzať o tú rekonštrukciu a jednoznačne, ak ten štadión tu bude spracovaný a spravený, tak druhá liga je Žiari. To je jednoznačne dané. Dneska, doplním, aj v Dolnej Ždani sa hrá druhá liga iba na výnimku. Ten štadión nesplňa ani tie kritériá na druholigový futbal. Takže to je dočasné riešenie.
To, čo ste sa pýtali, tú prvú otázku, čo vyzbierajú si rodičia, áno, to sa zbierajú, ale každá, no toto by vedel lepšie povedať Rastio Urgela, ako, ako to funguje. Môžeš Rastio dať tomu nejakú, ako to je? Podajte mikrofón. Dobrý deň prajem. Rastio Urgela, športový manažer mládeže, pre tých, čo ma nepoznáte, ale asi väčšina áno. Ja by som teda zodpovedal tú otázku pánovi Naďovi. Každá kategória mládežnícka v našom klube samozrejme funguje aj z činnosti nejakých príspevkov od rodičov. Každá kategória má vytvorený svoj vlastný účet, zbierajú sa po 5, po 7, maximálne viem, čo mám informácie, po 10 eur a z toho sú financované pridružené akcie futbalového klubu, ktoré, na ktoré nepostačujú naše finančné prostriedky. Čiže keď poviem príklad, ideme niekde na turnaj, je tam doplatok za nejakú dopravu, štartovné na turnaj, strávne, takže na toto sú použité tie finančné prostriedky, poprípade materiálne vybavenie, materiálne zabezpečenie, oblečenie pre jednotlivé kategórie. Takže takto to funguje u nás. Každá kategória má teda svoj vlastný účet a spravujú ho rodičia. My do toho nezasahujeme. Toto je vlastne každá tá kategória, ako rodičia sa zbierajú a potom, keď, tak ako povedal Rastio, si financujú, čo potrebujú. Ďakujem, faktická, pán poslanec. Ďakujem, zareagujem. Môžeme povedať s plnou vážnosťou, že MŠK SRO, ktorá je 100% teda dcerou mesta, niečo takéto nie je možné, to sa nedá. Ďakujem. To sú financie rodičov, viete, my do toho nezasahujeme. Ďakujem, pán poslanec Vozár. Ja by som chcel len poďakovať všetkým, ktorí robia okolo futbalu. A dúfam, že 90% to robí z takého pocitu dobrého, alebo za to, že futbal hrávali voľakedy. Strašne dobre sa mi díva okrem iných športov na ten systém, alebo na to, ako to tí už od malej škôlky, že sa tie deti podchytia a venujú sa tomu futbalu. Podľa mňa, ja to hovorím, že futbal je jeden z najkrajších hier, lebo som občas voľakedy hrával. Nie dobre, ale hrával. A strašne dobre sa pozerá, počúva, teraz bol turnaj veľký 6.9. na štadióne, kde boli títo naši malí, neviem teraz, aká bola kategória. U9. A tá účasť, no a to je niečo krásne, boli tam z Prahy, boli tam z Ostravy, bolo tam celé Slovensko, dokonca tam boli aj Maďari, myslím, a Češi. A naši malí futbalisti sú hrali s takými klubmi renomovanými, ako je Sparta Praha, Baník Ostrava, kde sú tie podmienky, si myslím, celkem čeká vytvorené a viac peniazí do športu ako u nás a boli vyrovnanými súpermi. Je to strašne dobrý pocit. A ešte jedno, čo ma teší, že fakt, ak tá U19 končí, vieme do toho a musela zapracovať vlastne odchovancov, lebo nič nie je lepšie, ako keď hrajú druhú ligu odchovanci, ktorí prešli tými kategóriami. Ja len chcem popriať futbalistom a všetkým, okolo toho, ktorí okolo toho robia, do ďalšej práci. Veľa úspechov. Ďakujem. Ďakujem. Pán viceprimátor, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Šport je jedna, povedať, mala takých pozitívnych fenoménov v tomto veľmi komplikovanom svete. A ja by som chcel práve nadviazať na tú poznámku výkonného riaditeľa, že šport je nielen nejaká fyzická aktivita, ale je to životný štýl, ktorý formuje osobnosť a je štatisticky dokázané, že ľudia medzi ľuďmi, športovcami je drvivá väčšina ľudí slušných a úspešných. Teraz k tomu samotnému futbalovému klubu ja chcem vysloviť poďakovanie, úctu, uznanie a rešpekt za ich prácu. Je skutočne neuveriteľné, že mesto Žiar nad Hronom má takýto klub a toľko mládežníckych futbalistov. Pán primátor mi v diskuzii povedal, že Trnava, ktorá je o niečom inom, má niečo podobné ako Žiari nad Hronom. Toto je len dôkaz o tom, že ako sa dobre pracuje s futbalom v Žiari nad Hronom. Financie. Áno, tuto je niečo také ako nedopovedané, netreba to
pán výkonný riaditeľ aj Rasťo to tak brať, že pýta sa kolega poslanec, my sme to tak preberali, predpokladám, že aj vám ide o transparentné veci, my nič nespochybňujeme, len akurát je jeden rozdiel, kým ako v Mestskom športovom klube klubové členské sú legitimizované veci, vy máte iný štýl financovania cez tých rodičov, tých jednotlivých kategórií. A tu ja len dávam ako, tiež ako na zváženie, lebo pán výkonný riaditeľ legitimne nás požiadal podľa možnosti mesta, že by ste potrebovali viac. Ja to ani nejdem spochybňovať, aby sme to aj na športovej komisii všeobecne preverali, že budeme musieť sa s touto otázkou v rámci žiarského športu zaoberať a hľadať nejaké možno možnosti navýšenia. Uvidíme, ako sa to vyvinie, takže ako to je legitimné, len aby sme my v podstate videli do reálnych potrieb vašich, tu niečo je ako trošku tak, ako neviditeľné v tom vašom výkaze, preto ja ako vám dávam návrh, že ako môže to byť kľudne, ako treba to prebrať s rodičmi, lebo keď potrebujete navýšenie, tak my by sme mali aj vedieť aj o takýchto zdrojoch, o všetkých v podstate zdrojoch, aby sme to vedeli zvážiť len, o nič iné, o nič viac, takže ja držím palce naďalej, sú to veľmi, veľmi kvalitné výsledky, ja to sledujem a teším ma to a uvidíme, aké, keď sa bude kreovať rozpočet mesta na budúci rok, uvidíme, aké priority si poslanci zvolíme a určite nezabudneme ani na šport, ako sme aj nezabudli. Ďakujem. Ďakujem. Ja, keďže v podstate presadzujem záujmy mládeže v tomto klube a de facto ma zaujíma len mládež a jej financovanie, lebo tak sme si určili priority, tak sme vyčlenili peniaze, tak budeme rozprávať v rámci toho aj možno aj o takomto. Aj vymeška to tak nebolo a proste trvalo to, kým sa to tak zaviedlo, tam není čo skrývať, takže uvidíme, pobavíme sa aj s rodičmi, lebo je to v prvom rade aj oni, aj o rodičoch, lebo viem, že majú aj nejaké občianske združenie a niečo podobné. Čiže aj to isté paralelne funguje aj v basketbale občianske združenie. Čiže pobavíme sa, či chcú všetko treba stadiál, alebo chcú cez klubovú pokladňu a vlastne to je len o robote, navyše o ničom inom to nie je, hej, že teda to nič neovplyvňuje, len je to nejaká robota navyše, ale pre v tejto mládeži by to možno mohlo byť a to sa o tom pobavíme, budem to presadzovať nejakým spôsobom. Dobre? Istotne, ja vás môžem ubezpečiť, že čo sa týka financovania, tam je to transparentné. My na každom výkonnom výbore, potom keď je aj správna rada, každý kvartál preberáme tieto veci, jak som povedal, to zastúpenie aké je. A toto hovorím, je tam občianske združenie, to sú peniaze rodičov a my do toho nechceme zasahovať. Ale pobavíme sa. Je to na zvážení samozrejme, ako to nevylučujem. Ďakujem. Faktická pán poslanec Hozár. V tomto má kolega nať pravdu, že by to malo prejsť do nejakého systému, aby to bolo vidno. A možno, že by to bolo aj na prospech futbalu, že by sme vedeli a videli, že koľko peňazí, alebo koľko vlastných peňazí dajú do toho tí rodičia. Jasne. Teraz je to také, že môže byť 100 eur, 1000 eur, ale možno budeme všetci prekvapení, o akú čiastku sa tam jedná. Ďakujem. Ja čo mám informácie, tak sa nemýlim, je to okolo 20 tisíc eur rastík, nie? Áno, 20 až 30 tisíc eur, čo máme tak. Čo si rodičia vyzbierajú. Na 14 kluboch a na ich turnajoch a neviem kam všade chodí asi to. Pán poslanec Naď, faktická. Ďakujem. Ja som sa naozaj myslím, ako dotknul, som vyzdvihol vašu prácu tú veľkú, fakt ako som z toho toľko, ako máte tých detí, len zabudol som povedať jednu dôležitú informáciu. Komisia športu odporúčam poslancov pri kreovaní rozpočtu hľadať prostriedky na navýšenie rozpočtu do športu a určite budeme sa bavať o tom, že vzhľadom na ten počet detí, tých peniazí fakt dostávate relatívne málo. Ale sú kluby, ktoré nedostávajú nič, ale majú 500 eur. Len z vlastnej skúsenosti, čo som od vás chcel, my pôjdeme za primátorom mesta a za ekonomom mesta a narazíme na tvrdé rokovania a ich zaujímajú čísla. A tam, ako príde volejbalový, plavecký klub, ďalšie kluby, my musíme kvantifikovať presne, čo si vieme zohnať od sponzorov, od detí, koľko dostávame za posledné roky a potom možno
šarmom osobnosti presvedčíme primátora mesta a ekonóma mesta, aby nám do toho športovali trošku viacej, lebo naozaj tam sa posledných 5-6 rokov vôbec nevalorizovalo. Ďakujem. Jasné, v MŠK je 16 klubov, čiže musíme sa na každý jeden takýmto spojať. S tým nemám problém, ako ja to vravím opakovane a budem to vraviť. Žiari nad Hronom sa stal skutočne šport fenoménom, úplne otvorene, lebo myslím si, že je veľmi málo miest v rámci Slovenska, ktoré venuje športu a športovým aktivitám a niečomu podobnému toľko priestoru, toľko peňazí, a hovorím to ešte raz, toľko peňazí, lebo ja si zisťujem, mňa to zaujíma, pravda, že aby sme aj neboli poddimenzovaní, na druhej strane, aby sme neboli uletení v tých financiách. Zatiaľ mi to vychádza, že sme mimo, ale v tom pozitívnom zmysle, že teda dávame viac do športu, ako dávajú ostatné mesta, respektíve máme inú filozofiu. Nefinancujeme jeden veľký klub ako taký, či to je hokej, futbal alebo niečo podobné, ale sme si povedali, že sa ideme sústrediť, že ideme teda pomáhať každému klubu práve preto, aby sme zapojili mládež, aby deti nerobili zle a venovali sa radšej športu. Toto je filozofia, ktorá je, ja si myslím, že z toho sa zhodneme aj s poslancami. A jasné, chce tu peniaze, pochopiteľne, bez peniazy sa dneska nedá nič robiť a tým, že nám niečo narastá, hej, a chvála Bohu, že tu nám narastá počet športujúcich, lebo a výrazne narastá, môžem povedať asi vo všetkých kluboch postupne, tak ono to bude chcieť aj trošku viac peniazí. Ekonóm sa tak divne na mňa díva. Šarmom tvojim nie, alebo vašom, to pošlite niekoho druhého, ale budeme sa o tom baviť, dobre? Ja len ešte na doplnenie to, ako bolo povedané. Trnava má okolo 250 no. Mládežníkov, my máme 260. Ako oni to zhodnotili, oni sami to povedali, že... A práve, že Trnava aj chcela, aby sme spravili fúziu s nimi, len to troskotalo potom na nejakých majiteľských tam nevyriešených sporoch. Ani nie fúziu, spoluprácu. Spoluprácu, že by sme boli, takže... Veľmi vyzdujú tú prácu, tak ako to bolo povedané. Za to posledné obdobie sa tu spravil taký kus roboty, že keď si... Kto bol na tom turnaji, tak ako pán Vozar tu hovoril, tak to muselo srdce triasť, keď to videl to množstvo ľudí. To bolo 20 družstiev celého Československa z Maďarska. Takže to bolo niečo úžasné. A my to zorganizovali, viete, to je... Jasné. Ďakujem pekne. Dáme ešte slovo pani poslankyni Monike Balážovej. Ďakujem, už ma popredbiehali všetci moji predrečníci, lebo nevedela som sa teraz myslieť, ale jednu poznámku si teda predsa len neodpustím. A ja som teda matka a moje dieťa teda navštívilo basketbalový klub a platím do basketbalového klubu. A keď chcem, aby hralo nejakú súťaž navyše, tak už sponzorujeme ako rodičia. Takže myslím si, že tie financie, ktoré platia rodičia, by mali teda platiť aj vo futbalovom klube, teda ako platíme ostatné kluby. Ďakujem. Veď oni ich platia, viete, je to trošku ináčšie. Nájdeme jednotnú filozofiu, tak aby to bolo ako prehľadné, hej. Takže. Keďže sa a ešte jednu informáciu, to je z posledného, keďže sa tu padol aj štadión a padli tieto veci okolo, či bude hrať Ačko, to máme absolútne všetci jasno. Na poslednom stredoslovenskom výbore, zasadnutí výboru, bolo jednoznačne odsúhlasené, že teda ďalším, akože... Prvým kandidátom na realizáciu toho zapojenia do vládneho programu obnovy štadionov je štadión Žiari nad Hronom, takže už je to niekde aj oficiálne a v takom čase dúfam, že sa nám to podarí, musíme držať palce. 5. októbra by sa malo o tom rozhodovať aj na Slovenskom futbalovom zväze. Ten štadión, viete, keď som si aj včera, sme si to pozreli, sme tam stáli, on bude úplne iný, ako je teraz, hej. Dneska ho poznáme, ten veľký oválny štadión. On bude maličký na šírku, na držku hracej plochy plus tribúny, bude to obdĺžnikový štadión. Okolo nám vznikne jeden veľký priestor, prázdny, ktorý bude môcť byť využiť na parkoviska, na takéto veci. Ale do toho prostredia športovo-relaxačného
pekne zapadne. Ja si to veľmi želám, aby sa nám to podarilo, urobíme všetko pre to. Takže držíme si to. Tej športovej hale by to patrilo. Veľmi, no. Pán poslanec Lozar, faktická. Ja len v krátkosti hovoríme o futbale, ktorý nám je všetkým, kde sú tu blízky, ale tým, že sa zmení ten štadión, tak aby sme nezabudli aj na atletov, lebo ti tiež v tých podmienkach spartianských dosahujú výsledky, ktoré takisto nás reprezentujú, žiar a tie všetkých tešia. Že čo pán Rybársky nič nehovorí, on tu nie je. Čiže ja tu ja. Ale nie, komunikujeme spolu, bavíme sa o tom, že akým spôsobom. Ja som pripravený sa aj s rodičmi stretnúť. Jasné, že sa musíme zachovať zodpovedne aj vo vzťahu k tomuto. Takže... Nech sa páči, pán Urgela ešte na záver chcel. Ja by som chcel ešte krátkosti dodať, že ja som do klubu prišiel pred 6 rokmi a musím povedať, že ten klub sa postupne niekam vyvíja, niekam smeruje. A čo sa týka hlavne tých financií, nebolo to tu predtým tak nastavené. Bolo tu 6 mládežníckych kategórií, ako už pán Urblík spomínal, momentálne ich máme 14. A hráme vlastné súťaže, ale tie súťaže na to, aby sme lepšie pracovali s mládežou, ako také nám určite nestačia. Musíme sa zúčastniť aj prípravných zápasov, turnajov a tak ďalej. A preto sa rodičia rozhodli, že takýmto spôsobom, keďže klub tie finančné prostriedky, viete, pred 6 rokmi bolo 50 tisíc, stále je to 50 tisíc. Mali sme 100 členov mládežnícku základňu, máme 250. Ako to chcete prerozdeliť, môžete rátať zľava, správa, nejako to nepostačuje na fungovanie toho klubu, tak sa rodičia rozhodli, že takto každý ten rodič podporí to svoje dieťa v tej danej kategórii. Samozrejme, budeme hľadať, aby to bolo možno nejak inak vykázané, inak evidované, inak zaúčtované. Budeme určite smerovať tomu kroky. Momentálne je to tak a myslím, že v blízkej budúcnosti sa aj na tom nejako s rodičmi dohodneme, aby to bolo financované buď priamo cez klub, aby ste sa aj vy dostali k tým číslam, ktoré ani my, poviem úprimne, nevieme presne povedať, že aké sú, či je to 20, či je to 30 tisíc, koľko tí rodičia prispievajú na chod klubu a koľko by sme tých financií potrebovali. Takže ja len v krátkosti toto som chcel doplniť. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, ďakujem pánovi Urblíkovi za obširnú správu a zodpovedanie otázok aj Rastislavu Jovovi. Končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 9. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti FK Pohronie Žiarna Doronov Dolná Ždáňa SRO za rok 2014. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme bodu číslo 10, informácia o činnosti Mestského kultúrneho centra za prvý pôrok 2015. Riaditeľka tu celý čas sedela, akože teda nevyšla, hej? Pani riaditeľka. Aký? Nech sa páči. Takže začínam. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslanci, predkladám vám správu o činnosti za prvý pôrok Mestského kultúrneho centra. A čo také výnimočné sa stalo? Ani nie tak výnimočné, ale čo nás potešilo, tak sme získali 2 granty na knižnicu, na nákup kníh a regál do detskej knižnice, tie sa budú už montovať budúci týždeň, tak sa potom môžete prísť pozrieť. A čo sa týka rozpočtu, tak plán naplňame. Získali sme aj nejaké granty z nadácie, zase na to a Slovalko, takisto aj z úradu práce, zase na podporu týchto chránených pracovísk. A čo sa týka podujatí, tak jedno sme vynechali, Deň dospelých detí, ste si všimli, pretože naozaj v tom máji a v júni už bolo tak strašne veľa tých podujatí aj spolupráci, že sme si povedali, že nebudeme už proste robiť aj toto, nebudeme to siliť, že niekedy je menej viacej. A tak si vravím, že aj to budúceho roka budeme musieť trošku skresať, čo vtedy bol problém, že sme dávali stále nové a nové, ale teraz naozaj zistíme, že toho tak veľmi veľa, že budeme musieť z nejakých podujatí aj skresať. Ja by som skôr nechala potom
na rozpravu. Ak máte nejaké otázky aj k nejakým konkrétnym podujatiam, tak sa radšej pýtajte, ako to prechádzať celé. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči. Pani poslankyňa Lukťová, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja by som sa chcela spýtať, keď bol deň detí, ja som to už tu akože hovorila, tak ja som mala také avíza, že rodičia boli akože prekvapení, že za atrakcie v parku akože si museli hradiť. A teraz, keď si tu napríklad čítam, ja viem, že rozmerovo sa to nedá porovnať, napríklad Balžiarčanov, hej, tam je strata 2871 eur na deň detí 910. Nemôže pre budúcnosť mesto, máte tu návštevnosť 1500, hej, nemôže pre budúcnosť mesto nejak spraviť to, že nejaké tie atrakcie fakt nebudú hradené z rúk rodičov, teda. Je to veľké podujatie a myslím si, že je to aj také gro podujatie tohto mesta. Je, aj v minulosti sme to tak robili a vlastne zistili sme, že žiadne mesto nedáva zadarmo atrakcie. My dávame naozaj symbolickú cenu, 50 centov to vychádza na tú atrakciu. Potom sme tam mali, nebolo to kontrolovateľné, tá účasť tam, naozaj chodili nám tam veľa detí. Takto sa nám to osvedčilo. Tie peniaze sme zase použili na nákup, keďže sme tam nemali vtedy plánovaný príjem, tak akurát sme museli nakúpiť, chcem mať nové stoličky, to akurát z toho príjmu, z tých atrakcií, aby ste teda vedeli, ktoré sme nemali v pláne v rozpočtu. A myslím si, že tento rok sme naozaj bohaté atrakcie pripravili. A tie stáli raz toľko, ako bol príjem, tak ja neviem, či by bol zase až taký dobrý nápad, keby sme to dali zadarmo. Ale zase, ak sa všetci na to zhodnete, no tak dáme zadarmo atrakcie na deň detí. No. Vy sa rozhodnete. Ďakujem. Pani poslankyňa Vitezková. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som teda chcela vyzvihnúť tú prácu tej mestskej knižnice, lebo naozaj si myslím, že nájsť teda prostriedky na tie projekty, aj teda možnosti, že je to dobrá vec a tá knižnica tým pádom nás stále menej nejako môže stáť, keď môžeme rozvíjať jej priestory z grantov. Chcem si len vyjasniť nejaké veci ešte z tej správy. Či teda tomu dobre rozumiem, že v rámci spôsobu príjmy z tradičných obradov z tých 199,17, či sú to teda obrady mimo žiaru, či to dobre rozumiem, lebo sú tam napísané, že prichá do občiansky pohreb. Ak teda je to... Príjmy, či sa týka spolu, tak to by som mohla... Lebo myslím, že my mali by to byť naše nejaké... Za obrady nemáme žiadne ceny, teda iba si pokiaľ si pamätám, len chcem si to vyjasniť, či to je, či to tak je. Alenka, môžeš prosím ťa, to... Je to napísané trikrát občiansky pohreb. Tak. Za pohreby tiež, ak nemá trvalý pobyt v Šiari, tak sa platí potom 60. No to som sa len chcela, či je to z toho, dobre? Dobre, ďakujem pekne. A potom som si chcela vyjasniť tabuľku podujatia v spolupráci. Áno. To sú podujatia, kedy Mestské kultúrne centrum poskytuje priestory bezplatne aj technickú spoluprácu. Väčšinou alebo má z toho aj nejaký profit? Neviem, to... Záleží ako ten, niektorí napríklad služby sa niektorým platí, ale prenajmy neplatia, tí, čo sú spolupráci, dajme tomu propagáciu, tiež neplatia, ale väčšinou služby platia. Záleží to od konkrétneho toho podujatia. Aha, takže vlastne nie je z toho jasné, či sú to... Ale prenajmy nie, prenajmy určite nie, ale služby áno. Takže treba, keď ja neviem, zoberiem si spolupracujúcu organizáciu Deň tanca Pohronského osvetového strediska, tak oni vám zaplatia prenájom, tak? A prenájom neplatia, služby platia. A napríklad oni majú na to projekt, takže áno. Ale je to spolupráci, že sme aj na plagáte, my im to aj propagujeme, ale určité náklady si platia, pretože sme ich nemali v rozpočte, tieto akcie. Dobre, takže Voltit, keď robí záverečnú show, poskytli ste im technické priestory, áno, ale platili si služby. Platili si služby. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Naď. Ďakujem za slovo, pán primátor. Poprvé, chcem sa spýtať na akciu Športovec roka. Áno. Tam bolo vstupné 3 eurá na osobu? 2 eurá. 2 eurá.
To je len pre tú verejnosť, lebo väčšinou to majú, všetci rodiny to majú zadarmo, tak to je len, keby chcela aj verejnosť prísť, čo sme minulý rok tak začali zaužiť. Viem, z mailovej komunikácie jeden náš kolega poslanec napísal nám do mailu, že on si zaplatí vstupné, takže on bol jeden a potom ešte asi nejakých 10 ľudí bolo. Lebo napísal nám, že by išlo o zneužitie postavenia asi nejakého verejného funkcionára, keď sme sa tam išli poslanci pozrieť zadarmo, takže jedného človeka viem, ktorý ešte ma tých 10 ďalších zaujímali z tých 564, ktorí si to vstupné zaplatili. Ale teda vstupné bolo vybraté 21 eur. No 21 eur, možno, že niekto... Ďakujem. Polovičný výsledok. Myslím, že bolo 2 eur alebo euro, teraz ja už som si... Je tak, jasné. Ja môžem byť, no. Ďakujeme. Ak sa nikto nehlási do Monika Balažová... Ide, len tlač. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som teda chcela povedať, že správa je teda obsiahla, čitateľná, dá sa povedať. Mňa by najviac zaujímalo Kino Hron. Mali sme tam, že teda sme v dobrom, teda vo veľkom pluse 7898, to znamená, že nám teda tie podujatia, ktoré robíme digitalizáciou, idú dobre, alebo to je úplne niečo iné? A ideme podľa plánu. Jak sme mali, na celý rok máme plán príjem kina 34 tisíc, ale to v hrubom. Hej, čiže keď pozeráte tú tabuľku... Takže áno, tam je 19 tisíc. Áno, tak sledujte tú tabuľku v hrubom, áno, pretože takisto máme v pláne aj náklady. Takže áno, plníme to. Oproti iným kinám, keď sme si porovnávali napríklad leto, čo všetky kina sa sťažujú, že majú slabé, tak my máme paradoxne veľmi dobre to leto. No myslím si, že tým, že ste mali dobrú produkciu, bo aj moje deti boli aspoň na troch, štyroch filmoch, takže tam... Tak to, čo dávajú, snažíme sa ísť, pozeráme, aby sme dávali to, čo zvolen akurát vychádza v Bystrici, aby sme im vedeli konkurovať. A zase je pravda, že stále nevieme konkurovať tými priestormi, takže dúfame, že nejaké výzvy vyjdú a bolo by dobre naozaj tie sedačky aspoň nejaké tam zmeniť, pretože my sme ešte také socialistické, keď sa tam pozriete. No. Dobre, a ešte jednu otázku, teda Bradovic. Pardon? Ale máme najnižšie ceny oproti zvolenú Bystrici, to áno. Dobre, a ešte k tej knižnici, teda povedala si, že bude modernizovaná detská knižnica, uvažuje sa niečo aj pre dospelých? Budeme podávať ďalšie granty, budúci rok, bude výzva. Dobre, ďakujem. Ďakujem, faktická, pán poslanec Vozár. Ja len faktickú v tom, že ak znížime počet tých podujatí na budúci rok, tak adekvátne k tomu znížime aj rozpočet na Mestské kultúrne centrum, alebo nebudete žiadať aspoň navýšenie. Teraz napríklad, dobre, jedno sme vynechali, ale zase o to sme urobili druhé lepšie. Ďakujem. Pani poslankyňa Biesová. Ďakujem za slovo. Ja by som mala takú, neviem, či zvláštnu otázku. Chcem sa opýtať, keď na nejaké podujatie sú vydané lístky. Evidencia týchto lístkov, že neviem, je... plánovaných, vydaných 100 lístkov, predalo sa 5, teda 95 ostáva. Kto vedie túto štatistiku, alebo akým systémom sa to vedie tu v Mestskom kultúrnom centre? Či je odkontrolovateľné, že na toto podujatie bolo predaných toľko a toľko lístkov? Kde je to odkontrolovateľné? Ako sa to... To je cez náš rezervačný systém. Tam po každom podujatí nám pokladnička z rezervačného systému vytlačí, koľko bolo predaných, koľko ostalo, pretože my to musíme každému. Väčšinou tie podujatia robíme spolupráci s tým organizátorom a my im to dávame na vyúčtovanie. Čiže to je divadlo? Napríklad divadlo, koncerty, všetky podujatia, aj kino, cez rezervačný systém sa nám vyhodí, toľko bolo predaných, toľko ostalo voľných, toľko bolo na kartu Žiarčana predaných, toľko bolo dávať tomu pre dôchodcov, čiže tam máme pekný rozpis. A to isté napríklad bolo aj pre ten športové drokáno? Príklad. Aj pre ten športové z roka, jasné. Išiel cez pokladňu tiež, že bolo... Tam vieme, koľko sme dali lístkov, koľko sme dali zdarma, ten miešik, alebo aj ten sa vlastne vytláčal. Áno. A potom vieme, koľko sa predalo. To tiež, čiže je to normálne odkontrolovateľné. Všetko ide cez pokladňu Mestského kultúrneho centra, nerobí sa nejakými... To sa nedá, to musíme sa ísť cez pokladňu, cez rezervačný systém. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Faktická, pán poslanec Dobčani. Ja som práve... K tomuto bodu, keď mi hovoril aj kolega Nájta, aj pani Miesová, čo sa týka športovca mesta a výberu tých, poviem, lístok,
pri tej účasti 564 ľudí, a keď viem, že každý jeden klub mestského športového klubu dostal nejaký tú kvotu tých lístkov pre jednotlivý klub, tak mi stále zostáva to, že dosť veľa ľudí tam prišlo a nezaplatili si ten lístok. Alebo bolo vybratý, alebo zaplatený a neuviedlo sa to do tejto kolónky. Čiže mne to troška rezonuje s tým počtom ľudí, ktorý tam bol, aj pri druhých akciách a s tým návratom tých financií naspäť. My dáme, pán Žiak nám určí počet lístkov, ktoré potrebuje pre tých rodinných príslušníkov a tých športovcov, takže my mu vydáme a či už oni, keď to medzi sebou si niekomu dajú, to my odkontrolovať nevieme. My vieme odkontrolovať tých z verejnosti, že prídu k nám, zakúpia si lístok a my tam máme ženu, ktorá vlastne nepustí bez lístku do sály. Čiže už kto tam príde, to už my nevieme to ovplyvniť. Práve toto mi dáva nejaký ja neviem, pochybnosť o tom, že koľko ľudí tam bolo a koľko peniazí sa vybralo. Ťažko, dám sa ťažko povie, že či bolo 560 alebo 600, to si nedovolím tvrdiť, že... Pán primátor, ale toľko je tu na napísané. Ja viem, ale to, že ty vravíš, že tam bolo viacej, ale bez lístka podľa mňa tam nebolo viacej a zvlášť možno rok predtým sa mi zdalo viac ako minulý rok, hej, keď to porovnám, a bez lístka nepustia. Sú lístky, ktoré dostanú a tie dámy, čo sú tam jednoducho... Práve tá suma tých 21 eur mi to nezodpovedá. Ale Jozef, ale kluby dostali na voľné lístky, na rodinné lístky. Dostali 10 lístkov. Ale kdeže 10 lístkov? 10 lístkov. Ale nie. Ale nie. Ale kdeže 10 lístkov. Ale na každé dieťa dostávali sme... Jasné, že nie 10 lístkov. Tak to potom by sa to dalo ľahko počítať, malo tam by 160 ľudí. Áno, presne. Hej, ale to není. To by nám museli dať zoznam mien a tí ľudia by si museli chodiť k nám do pokladne vyberať práve a ste sa to dva len keď bol, Jozef, veď len keď bol klub alebo teda jedno družstvo z klubu ocenené, hej, jedno družstvo, kde bolo 10-12 detí basketbal, hej, tak dostal každý rodič po dva lístky, len toto je 24. Pán primátor, ja nerátam túto záležitosť. A čo? Tú športu, ale sú tam ďalší rodičia, občania našeho mesta, ktorí tam prišli. Práve mne tá suma tam prakticky rozhoduje ten počet tých ľudí, ktorí tam prišlo a tá suma, ktorá bola vybratá. Jezus, môžeme zistiť, koľko bolo áno, vydaných tých voľných lístkov pre športovcov. Však to Jano Žiak musí vedieť. 500 alebo ja neviem koľko. Hej, určite. Len po minulosti to bolo tak, že vždycky len títo chodili pozvaní a tie rodiny. A minulý rok sme povedali, dobre, tak dáme to, je tam aj nejaký program, ak chcú prísť ľudia len tak sa zvonku pozrieť, tak môžu, budú to mať za 2 eurá kvôli programu. A to je vlastne tých len 21 eur, čo prišli zvonku, takí, čo neboli rodinní príslušníci. Faktická, pán poslanec Nati. Faktických, ale takú poznámku si neopustím. Takže potom sa bolo všetko nejakých 555 lístkov sa vydalo voľných. Áno, poradí vám pani riaditeľka, na budúci tam tých 21 nedávajte radšej, sa tu bavíme o 21 eur. Rozpočet MSKC je 400 tisíc a my tu ako autisti riešime 21 eur. Ďakujem. No, my môžeme toto zrušiť, vidíme, sa to neosvedčilo, čiže na budúce nemusíme to dať pre verejnosť a bude to len na tie voľné lístky. Nemusíte ani toľko tlačiť, ani toľko sa tlačiť. No, ale voľný a bude, tak. Tam to bolo urobené, aby som presne povedal prečo. To nebolo o... To bolo o tom programe, lebo v minulý rok bol v programe, neviem, kto to bol v programe. Nejaká spievačka. Spievačka nejaká bola. Tam sme povedali, že čo keď na tú spievačku budú chcieť ísť, aby sa nám tam... Smatanová, že niekto bude chcieť ísť. Alebo sa by sa nám tam netlačilo celé mesto, že Smatanová ide, tak dajme tam symbolické nejaké vstupné a keď už chce ísť, tak nech si zaplatí. To bol jediný dôvod, že teda bola tam nejaká spevačka, ktorá ťahá ľudí akoby a aby sa tam nestalo, že tam zrazu je 1500 ľudí a tí, čo tam majú byť, pre ktorých je to určené, tak sa tam nedostanú alebo nemajú miesta na sedenie, viete. To bol jediný dôvod, prečo sa tam zaviedlo niečo. Faktická Monika Valažová. Ja som takisto chcem len teda povedať, že potom je to lepšie, keď sa radšej rozdajú tie voľné lístky, aby sa tam dostali vôbec rodičia tých detí, ktoré sú ocenené a nenechalo sa to len na takú voľnú, aby tam... Dostali sa určite všetci, čo sa tam... Áno, dostali sme sa, preto sú to tie lístky, hovorím, aby sa to na budúce nerušilo, ani tie voľné lístky zostanú pre rodičov. Pravda je povedala, takže... Ďakujem.
pani poslankyňa Veronika Balážová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja môžem konštatovať, že správa skutočne je napísaná prehľadne. Dozvedeli sme sa opäť, čo sa všetko na pôde kultúry mesta robilo a ja by som chcela dať ešte raz do pozornosti mojim kolegom, ktorí ešte sa neboli pozrieť v obradnej sieni, že skutočne to prečalunenie tých kresiel a obradného stola rozžiarilo našu obradnú sieň. Takže ak budete mať chvíľku čas, tak dvere sa tam môžu otvoriť, aby ste aj vy videli, akým spôsobom sa to dalo opäť do poriadku. No a takisto by som chcela poukázať na to, že predovšetkým my, poslanci, ktorí teda vykonávame tie obrady spos, že vidíme, čo sa vlastne v tom Mestskom kultúrnom centre na tých jednotlivých úsekoch deje konkrétne aj na tom úseku spos, že pani Silvia Hložková skutočne sa snaží stále niečo vylepšovať. Sú tam rôzne také novátorstva a skutočne veľmi dobrý prístup vlastne k tej svojej práci, takže týmto jej vyslovujem poďakovanie a takisto, ako som si všimla, tak poďakovanie patrí aj pracovničkám knižnice, ktoré dokázali veľmi dobre pracovať s čitateľmi, nakoľko v tej tabuľke prehľad zasielania upomienok a oznámení o rezervácii som mala možnosť si pozrieť, že oproti roku 2014 sa značne znížil počet upomienok hlavne poštou, kde sa dá aj trošku ušetriť vlastne na známkach a takisto aj proste počet upomienok mailom, tak myslím si, že sa im podarilo aj trošku si vychovať čitateľa. No a samozrejme, že poďakovanie za tú vykonanú prácu patrí aj ostatným pracovníkom Mestského kultúrneho centra na čele s pani riaditeľkou, že je teda potrebné aj naďalej vlastne tou kultúrou obohacovať naše obyvateľstvo mesta. Ďakujem. Ďakujem. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 10. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o činnosti Mestského kultúrneho centra v Žiari nad Hronom za prvý polorok 2015. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, návrh bol schválený 100% hlasmi. Hlasujúci jeden poslanec zaspal, alebo mu nefunguje. Komu nebolo dobré? Prešli by sme. Viceprimátor vie pomôcť. Prešli by sme k bodu číslo 11, informácia o projektoch. Pán Mužík, nech sa páči. Potom môžeme požiadať o doplnenie pani Gruberovú, ktorú ste si žiadali, že chcete poznať, ktorá tam robila viacero projektov a môže povedať niečo, čo chystá, lebo teda chystá mesto, nie ona sa. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Predložené informácie o projektu je zhodnotený stav za uplynulé obdobie posledného zastupiteľstva. Na projekte Centra zhodnocovania odpadov prebehli kolaudácie na všetkých objektoch okrem mechanickej úpravy, kde z dôvodu zosúvstva sme túto kolaudáciu ešte nemohli zvolať. Keď som už pri tej mechanickej úprave, tak môžem teraz povedať, že na tom zosúve svahu sa pracuje, máme tam trošku síce problémy, pretože ten svah stále pracuje a klesá to a nemohli sme začať ešte v súčasnej dobe s vŕtaním pilot, ktoré spevnia potom ten svah. Dúfam, že v najbližšej dobe sa nám to podarí, tak aby potom mohla prebehnúť aj kolaudácia. Z tých kolaudácií ostatných vznikli nedostatky, hlavne čo sa týka inšpektorátu práce, ktorý nám vykol niektoré veci. Tieto veci sa odstraňujú v súčasnej dobe a prebehnú alebo pripravujú sa funkčné skúšky na fermentácie, na gasifikácie, tak aby potom sme mohli inšpektorát zavolať na odkontrolovanie týchto odstranených nedostatkov a aby dalo inšpektorát práce kladné stanovisko a tým by sa mohli vydať kolaudačné rozhodnutia. Čo sa týka zmenového konania na dotrieďovacom zariadení, prebehlo obstarávanie. Víťazom sa stala firma Remeslo Stav. V súčasnej dobe máme
na kontrole dokumentáciu verejného obstarávania. Dneska som dostal list z riadiaceho orgánu, kde nám vytkli drobné nedostatky, ktoré zašleme a počítam, že budúci týždeň by mohli sme dostať kladné stanovisko z riadiaceho orgánu a najneskôršie 5. októbra by sa mohla podpísať zmluva s víťazným uchádzačom na tieto práce. To je asi všetko ku centru zhodnocovania odpadov. Ďalší projekt, doplnenie kamerového systému. Tam sme dostali dotáciu, schválenú dotáciu o výške 5000 eur. Táto dotácia po zhodnotení aj s náčelníkom mestskej polície nám bude postačovať na zrealizovanie dvoch kamier. Budú sa realizovať kamery na rohu prvej základnej školy a na jednej kocke, tam otočné kamery sa budú realizovať. V súčasnej dobe prebieha proces verejného obstarávania. No a potom, ako pán primátor hovoril, je tam zoznam všetkých žiadostí, ktoré boli podané z rôznych dotačných schém. Ak máte k tomu nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem, aby som doplnil ešte to centrum, keďže sme sa dohodli, že vždy bude taká komplexná informácia. V súčasnej dobe, alebo pred časom sme sedeli kompetentní nad samotnou prevádzkou centra, aby sme si stanovili počty ľudí, s ktorými je nevyhnutné začať, aby sme centrum spustili. Tento počet nám vyšiel na 29 ľudí, čiže 29 ľudí bude priamo pracovať na centre zhodnocovania odpadu, vrátane 10, aby som to tak povedal, 10 strážnikov, ktorí sú v zamestnaneckom pomere s mestom, keďže sme získali licenciu na tzv. Strážnu službu, vlastnú ochranu. Čiže 29 ľuďmi začneme prevádzkovať centrum, uvidíme, čo čas prinesie, čo nám to urobí, viete si vypočítať, koľko len títo ľudia predstavujú mzdových nákladov. Takže nebude to jednoduché prevádzkovať. Urobíme všetko preto, aby to čo najmenej bolelo rozpočet, lebo budeme musieť potom niekde zobrať a niečo bude ukrátené. Pani poslankyňa Víťazková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ja by som sa chcela možno opýtať, že teda v tých projektoch nikde nie je žiadna teda suma, ani koľko požadujeme, ani tam, kde už je napísané, že je podporené, že koľko sme teda dostali, alebo či je tam spolúčasť. Ako napríklad žiacky podchod rukami mladých je napísané, že podporené, ale neviem teda, že teda v akom rozsahu. A teda chcem sa opýtať na tú revitalizáciu centrálnej mestskej zóny, že o ktorú časť sa teda jedná, že čo teda chceme zazeleniť a vylepšovať, lebo to asi tu nie je spoločnosť pre záhradu a krajinu, tvorbu Park roka a záhrada roka. Nech sa páči. Neviem, kto teda mi odpovie. Ďakujem pekne za otázku. V tomto období v podstate som túto časť správy pripravovala len tak veľmi zbežne. Určite budeme doplniť všetky tieto údaje, ktoré aj vy spomínate. Čiže budeme doplňať údaje, ako bola žiadaná výška dotácie, prípadne grantu, spoluúčasť mesta alebo organizácie, ktorá bude žiadateľom, zámer, ktorý možno popíšeme trošku hlbšie, aby to bolo zrejme a možno potom výstižnejšie. A takisto pri schválených projektoch, ktoré v tej danej chvíli budeme vedieť, že sú schválené, môžeme uviesť samozrejme aj stav realizácie, čo vlastne už aj môj kolega Palkný, že potom o nich informuje ďalej. Takisto vlastne by som chcela do tej správy doplňať aj časť, ktorá by sa venovala príprave projektov, pretože aj pri tej samotnej príprave by vás možno zaujímali nejaké vstupy, alebo mali by ste nejaké otázky, alebo chceli by ste sa spolu podieľať, alebo vysloviť svoj názor na pripravované projekty, ktoré sú v podstate zámermi mesta. A vieme teda, že tieto zámery teda zišli aj zo zastupiteľstva, aj od odborných pracovníkov, a teda sú naše spoločné. Takže, aby som teda konkretizovala odpoveď na túto otázku, v podstate doteraz za to obdobie krátke, ktoré ja som na mestskom úrade, sme podali zhruba teda týchto 10 projektov, konkrétne prešli nám do tej istej chvíle iba dva z nich. Pokiaľ ide o žiarsky podchod rukami mladých, žiadateľom bolo občanské združenie Za žiar, vlastne projektovou takou líderkou bude magistra Dominika Švecová, ktorú poznáte ako koordinátorku práce s deťmi a mládežou. Žiadali sme 550 eur, to je taká nižšia sumička,
ktorá vlastne by mala byť vynaložená na farby, občerstvenie, poprípade nejaký sprievodný materiál. A spoluúčasť bude plánovaná 100 eur, možno, že sa teda zmestíme do týchto 100 eur. To sú záležitosti, ktoré bude mať na starosti vlastne Dominika. A táto suma pôjde vlastne z finančných zdrojov občianskeho združenia Za žiar. Pokiaľ ide o vašu druhú otázku, vlastne tam sme sa dotkli schémy Park roka, záhrada roka. Nie je to celkom tak, možno nejaký grantový program, alebo nadačná schéma, alebo nejaký teda titul, ktorý nám poskytuje externé zdroje, je to trošku niečo iné. Ja som to sem uviedla práve preto, lebo je to možno skôr taká prihláška do súťaže a možno by sme sa mohli prezentovať tým, ako sa nám tu v Žiari teda podarilo zrenovovať kus centra. A vlastne podklady, ktoré sme poslali do súťaže, sme odkonzultovali samozrejme z oddelenia životného prostredia, z ktorého vlastne tá iniciatíva išla s pani inžinierkou Gendiarovou. A vlastne prihlásili sme skôr tú parkovú časť, kde je fontána, kde je vlastne tá zeleň, sú tam teda tie detské prvky, detský mobiliár. A vlastne poslali sme reprezentatívne fotky z tejto časti. Takže tu chceme ukázať, čo sa tu podarilo, ako to vyzerá. Nie je to žiadna schéma, ktorá by nám ďalej mohla poskytnúť nejakú financie na investíciu. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Monika Balážová. Ďakujem za slovo. Ja som mala teda obdobnú otázku, nebudem sa teda vyjadrovať k projektom, ktoré nie sú podporené. Ja by som sa teda chcela spýtať, keďže nie sú tu ani sumy, ani nič to, čo povedala Stelka, vedeli by ste mi aspoň v krátkosti povedať k tomu projektu číslo 10, bezpečne v meste, kde si na vás. Áno, áno, pravdaže. Takže vlastne tento projekt zišiel z pera pána náčelníka Šišku, ktorý vlastne sa intenzívne venoval celej tej príprave a takisto vlastne konzultoval a zabezpečil aj to technické riešenie, respektíve všetky možné materiály k nemu. Je to projekt, ktorý vlastne by riešil komunikačno-bezpečnostný systém SOS na území mesta, v určitých lokalitách by bolo umiestnených 7 tiesňových hlások, ktoré by slúžili vlastne na privolanie akékoľvek pomoci v prípade, že by to bolo nutné. Jedná sa trebárs o nejakú pomoc v prípade aj zdravotnej príhody a tak ďalej. Bola vlastne žiadaná suma 34 891,36 eur. Je to dosť vysoká suma, takisto aj spolufinancovanie, ktoré sme vyčíslili a bolo povinných 20%, je v sume 8723 eur, čiže spoločne to bolo zhruba 43 tisíc eur celkový rozpočet na týchto 7 tiesňových hlasov. Uvidíme, ako sa riadiaci orgán postaví k vyhodnoteniu tejto žiadosti. Malo by tomu dôjsť o relatívne krátkom čase, pretože tieto finančné prostriedky, až by sme boli úspešní, by mali byť vynaložené ešte tento rok a vlastne podľa toho by sa prípadne, v prípade schválenia operatívnym spôsobom muselo riešiť teda to dofinancovanie, ale nepredpokladáme takúto vysokú sumu, pretože teda tá alokácia nám napovedá, že až teda budeme vyhodnotení ako úspešní, tak pôjde o trošku nižšiu sumu a určite aj o nižšie spolufinancovanie. Ďakujem. A môžem sa ešte teraz spýtať, máme už aj vybrané území, teda kde by to asi malo? Áno, máme. Viete čo, neviem vám to teraz takto akože hneď presne povedať. Tam je náčelník. Áno, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Mám pred sebou ten projekt, ja som si ho pre istotu zobral sa na zastupiteľstvo, takže ja môžem sa vyjadriť aj k tým lokáciám, kde budú tie tiesňové hlásky umiestnené. Tam sa hodnotilo predovšetkým, aby to boli oblasti, ktoré sú dostatočne frekventované, čo sa týka pohybu osôb, oblasti, ktoré boli vyhodnotené ako rizikové, alebo teda oblasti v blízkosti napríklad základných škôl a podobne. To prvou je centrálna autobusová stanica na ulici SMP. Pochopiteľne táto oblasť je jedna z najviac exponovaných. Je to vlastne časť mesta, kde aj zo spádových obcí nám prichádzajú ľudia, čiže veľká migrácia obyvateľstva. Takže tam bude umiestnená jedna tiesňová hláska. Ďalším miestom je Dukalské hrdinov v blízkosti planetária Maximiliana Hela. Chceli sme túto hlasku umiestniť niekde bližšie lokalite pod Cortinu alebo tejto oblasti. Tu sa nám toto miesto javilo ako najvhodnejšie z tohto pohľadu. A ďalším tým miestom je parkovisko pri druhej základnej škole na ulici Emera Štefánika.
vlastne na budove tejto druhej základnej školy bude ďalšia tiesňová váska, keďže je to miesto vysokého pohybu najmä detí, ktoré mnohé z nich nenosia ešte mobilné telefóny a keď dojde k nejakému incidentu alebo nejakému nejakému ohrozeniu, tak vedia takýmto spôsobom, tým, že zatlačia to tlačítko tiesňovej hlásky, hneď sa komunikačne spojiť s bezpečnostnými zložkami. Ďalším miestom je práve parkovisko oddychová zóna pri obchodnom centre Luna, ako v centre mesta, ďalej potom križovatka na ulici Chrasteka, ulica Svitavská, to znamená ten ulica Chrasteka v blízkosti Jadranov, hej, a tiež v blízkosti prvej základnej školy. A ďalším potom miestom bolo zvolené miesto v blízkosti 4. základnej školy, to znamená na križovatke ulice Jilenického s ulicou Bernolákov, Mlákovou, hej, na parkovisku pri 4. základnej škole a tiež v blízkosti aj strednej obchodnej alebo združenej školy obchodu a služieb. Tou poslednou siedmou vlastne je park Štefana Mojzesa v blízkosti fitness zóny, keďže veľa ľudí nám začalo navštevovať ako za posledné roky naozaj badať výrazný náraz pohybu osôb v mestskom parku, ktorí tam chodia hlavne si zašportovať, zabehať a tak ďalej, takže toto miesto tie sa nám javilo ako príhodné. Chcem zdôrazniť, že všetky tiesňové hlásky budú umiestnené v dosahu existujúceho monitorovacieho kamerového systému. Cieľom bolo vytvoriť také bezpečné zóny, ktoré vlastne súčasne budú aj monitorované kamerovým systémom. A jednou z tých funkcií je, že po zatlačení tlačítka sa kamera okamžite bude teda preprogramovaná a okamžite sa nastaví na túto lokalitu a už bude monitorovaná, aktívne monitorovaná operátorom kamerového systému. Súčasne sa otvorí komunikačný kanál na príslušnú bezpečnostnú zložku. Ďakujem. Ďakujem. Je to tiež jedna z noviniek, ktorá nie je štandardná v mestách. Považovali sme, alebo teda tento nápad sme vyhodnotili ako dobrý. Sú to, aby ste si predstavili v jednoduchosti väčšinou stĺp, je umiestnené tlačidlo, výraznené. Keď sa zatlačí tlačidlo, začne jednak svietiť majak na tomto mieste a automaticky sa presmeruje kamera na to miesto. Povedali sme si, že budeme radi, keď začneme centrálnou autobusovou zastávku, keby sme dostali peniaze na tento hardwareové prvé vybavenie, ak sa to volá, ten komunikačný server a tú jednu hlásku. Preto, lebo práve v tejto časti dochádza aj k rôznym lúpežným prepadnutiam a niečo podobné, kedy človek môže prísť o mobil, jednoducho vie privolať pomoc rýchlejšie, ako keby hľadal niekoho, čo zavolá pomoc. Čiže trošku také znovu vniesť viac bezpečia do mesta alebo pocitu bezpečia. Či to bude mať, verím, že to bude mať efekt, ináč by sme nešli do toho. Takže toto je ten projekt, ktorý sme podali. To sme podali cez úrad vlády? Či prevencia kriminality, hej? Ministerstvo vnútra, ministerstvo okresných úradov. Ďakujem. Pán poslanec Rybársky. Chcem sa spýtať, tie tiesňové hlásky, ako bude zabezpečené ich nezneužívanie? Kamerou. Tá kamera práve to bude vždy tá kamera bude vidieť, kto tú tiesňovú hlásku stlačil. Zneužitie určite bude sankcionované, bude to náročné, ja vravím, určite to bude náročné, ale budú to skúšať, ale zistia, že teda tá kamera ich vidí asi. Tie tiesňové hlásky budú opatrené aj špeciálnou funkciou. Tam budú čidla, ktoré budú zabraňovať zneužitiu, to znamená, kdokoľvek fyzicky by ju do nej, ja neviem, kopol, alebo snažil sa ju nejakým spôsobom poškodiť, tak okamžite zase sa kamera zameria na ňu, nám príde poplachový signál, že niečo sa s tou hláskou deje, namiesto je hneď vyslaná hliadka, takže takýmto spôsobom, myslím si, že dostatočne to bude zabezpečené. Ďakujem, nech sa páči ďalej. Na každom mestskom zastupiteľstve počúvame správu, v akom je to štádiu a tak ďalej. Pomalinky mi to prípada ako také malé UFO, lebo všetci o tom čítame, počúvame, ale nikto to nevidel. Reálne.
Nech sa páči, kedykoľvek. My sme mali dohodnutú, mali sme už dohodnuté jedno... Môžeme to najbližšie naplánovať, keď bude normálne počasie, že takéto, ako je teraz. Poprosím ťa, pán vedúci odboru životného prostredia, zober si to ty na starosť a nájdi termín, hlavne podľa predpovede počasia, kedy by sme tam mohli ísť, lebo je to všetko v podstate vonku. A išli by sme dolu pozrieť, kým nie je hore tá sanácia urobená, tak ja nepovažujem toto miesto za bezpečné sa tam pohybovať akokoľvek, tam určite nepôjdeme, ale išli by sme pozrieť najskôr dolu tú časť, ktorá je vlastne postavená, ktorá je v kolaudačných konaniach. Ešte pán poslanec Bartinská. Klasifikácie tých odpadov, tam je dávaná podmienka inšpektorátu na funkčné skúšky, či už vieš, kedy bude termín a kedy budete mať teda reálny odpad. Ja či mi naštívia ja mohla to odpovedať, bolom to pripravil. Pripravujú sa, keďže inšpektorát bezpečnosti práce vyjadril takúto požiadavku a dal ju ako podmienku kladného stanoviska k jednotlivým technologickým celkom, to znamená DPSK aj gazifikácii. Samozrejme, že funkčné skúšky pripravujeme. Čo sa týka BPS-ky, tam je ten zámer, ktorý je konzultovaný aj s inšpektorátom bezpečnosti práce, že jednoducho zmiešaním zemného plynu a CO2-ky vyrobíme dostatočné množstvo plynu, ktoré svojim zložením je veľmi blízke k bioplynu, to znamená, že bude obsahovať cca 50% metánu a zvyšok bude CO2, čo zodpovedá v priemere zloženiu bioplynu, takže na takejto zmesi chceme odskúšať hlavne na kogeneračné jednotky a všetky tie zabezpečovacie systémy, ktoré majú toto zariadenie vypnúť v prípade nejaké možné havárie. A čo sa týka gazifikácie, tam pripravujeme v spolupráci s Veoliou, objednali sme o nich 10 tón štiepky, ktorú tento týždeň nám situujú, nie len kvôli nám, ale teda oni potrebujú trošku hrubšiu frakciu, tak tá časť tej pocitnej frakcie bude slúžiť ako materiál pre funkčné skúšky gazifikátora a dopaľovacej komory s tým, že v obidvoch prípadoch sme nechceli tie linky znečistiť komunálnym odpadom alebo nejakým iným biologicky rozložiteľným odpadom, preto to organizujeme takýmto spôsobom. Ďakujem. Pani poslankyňa Biesová. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcela opýtať k projektu číslo 6 likvidácia čiernych skladov v meste Žiar. Tento projekt nebol podporený. Či nám uvádzajú aj dôvod nepodporenia tohto projektu? Nie, to sa budem ja presne pýtať. To je to, čo som hovoril, že teda na jednej strane sa tvárime, alebo tvária, že teda nás budú podporovať v našich projektoch. A veľmi som, a na jednej strane som sa aj potešil, že nebol podporený, lebo presne mi to dáva silný argument v tom, že jedno sa hovorí na nejakom stretnutí a potom vyjde z toho úplne presne niečo iné. Ako žiaľ. Takže. Ak všetci, tak končím rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k bodu číslo 11. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o projekte. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Návrh bol schválený 100% hlasmi prítomných poslancov. Prešli by sme k bodu číslo 12. Správa o stave verejného osvetlenia, varovného informačného systému a detských ihrisk v meste Žiar nad Hronom. Pán inžinier Vináčik, vedúci odboru ŽP.